Na Európu sa valí ťažký mrak. Z Islandu. A má to na starosti alebo na svedomí tvoj milovaný Island. Áno, tak to, lebo sa zle správala Európa k Islandu, tak to je jasné. Vybuchla sopka. To už je druhý výbuch teda. A to kedy bolo? Najprv prvý výbuch bola spred dvoma týždňami a teraz včera alebo predvčerom vybuchla z tej istej hory druhý kráter, druhá sopka a stále chrlí a keď posledne vybuchla táto sopka v roku 1821, tak to chrlenie trvalo 2 roky. No a nie je to úplne zábava, lebo teraz sú najnovšie správy, že vo Francúzsku zastavili leteckú dopravu kvôli tomu. Na celých britských ostrovoch. Na celých britských ostrovoch. Aj na severe Nemecka a v Škandinávii. Je to vážne, veľmi vážne. Ak to bude tak naozaj 2 roky, tak to neviem. Ale dejú sa ešte horšie veci, odtedy, čo sme sa tu naposledy stretli, v štvrtok v noci, za 24 hodín odtedy, alebo za 30 hodín odtedy, sa v Poľsku, respektíve v Rusku, stala strašná vec. Spadlo lietadlo, prezidentský špeciál, kde nebol len prezident, ale 90 významných ľudí z poľského verejného života. Niektoré noviny vydali také správy, že zomrela elita poľského národa, čo je asi prehnané troška. Elita poľského národa sa určite do jedného lietadla nezmestí. Ale teda boli tam naozaj strašne veľa významných ľudí. Teda okrem prezidenta a jeho manželky, tam bol predseda šéf centrálnej banky. Bolo tam celé velenie armády. Na čele s náčelníkom generálneho štábu. Čo je také symbolické, lebo leteli do Katyne, kde tiež celé velenie a všetci dôstojníci a poddôstojníci armády boli Rusmi povraždení v druhej svetovej vojne. Bol tam, to je tiež zaujímavé, bol tam, že exilový prezident, a ja som to ani nevedel, som teraz volal s bývalým ministrom vnútra, ktorý mi hovoril, že on to tiež nevedel. Exilový prezident, to znamená to, že Poliaci, to si vedel, že počas teda komunizmu, oni sú natoľko hrdí, že oni neuznávali ten komunizmus vnútený Rusmi a celé tie roky si vydržiavali tzv. Exilovú vládu. Aj exilového prezidenta. Áno, Kačorovský sa bol. Tiež neuveriteľné. Prečo sme my nemali exilovú vládu exilového prezidenta? Poľsko má neuveriteľne ťažké dejiny. Neuveriteľne ťažké. A keď potom príde sloboda, tak sa im stane toto. Strašná vec. Ale možno, že práve veľké národy majú tú výsadu, ale aj to nešťastie, že takéto veci ich postretávajú. Držíme Poľsku palce. Dáme si hudbu? Dajme si hudbu.
Tak toto bola, toto je skupina The Eels. Ďalší anglický názov tu máme. Je to... Čože? To je také skoro zase, jak minule. Minule sme mali, že filmy, toto je The Eels. Aby sme dostali pokutu, vieš, tak musíš sa prevoziť. Aby sme dostali pokutu, no, že chorý, choroby, niečo s chorobou. V každom prípade je to mladá kapela. Ja som predtým, ako som prišiel sem do Lampy dnes, tak som dostal mail od Veroniky Mesároš zo skupiny Mustáš. Ktorá... Nie, že sa nemá povedať Mesárošová podľa toho zákona. Mesárošová, alebo Mesiarová, nie? By sa mal rovno potom prekladať. A zo skupiny Mustáš, čiže Fúzy. A tá mi oznamovala, že budú hrať na Pohode. A že bola rada, že tu mohli, že to tu tak troška začalo v Lampe. A Eels je podobná kapela, alebo The Eels je podobná kapela, mladá kapela, ktorá síce už odohrala spústu všelijakých koncertov a hrala na všelijakých akciách. Ja som ich videl na jednom koncerte a tam sa mi to zapáčilo. A že čo to vlastne hrajú a prečo a ako, tak to sa ich opýtame, keď zahrajú druhú skladbu. Ja teraz, kým prídu hostia, ktorí si už môžu sadnúť, poviem, že vyjadriť sa môžete nielen k hudbe skupine The Eels, ale aj k tomu, čo budú hostia hovoriť naši, sú dvaja. A môžete im položiť otázky, takže pošlete mail na adresu lampa@joj.sk. No, ja tu mám jednu takú vec. Je to, že elektronická permanentka, musím skovať firmy, ktoré sú na nej. Toto je, že elektronická moja permanentka, neviem, či to kamery vidia, nevidia, nevadí, skúste. Je to permanentka na zápasy Slovana Bratislava v hokeji. Takto, áno. Ktorú som možno dnes použil posledný krát. Lebo dneska bol druhý zápas v finále Slovan Košice. Slovan znova prehral doma, prehráva 2-0. Nie, tento rok. Aha. Treba potom obnoviť a znova zaplatiť. To není taká trvalá permanentka. A prehráva 2-0 a keď prehrá dva zápasy v Košiciach, tak koniec. No ale nie preto to hovorím, že teraz tu budeme hovoriť o Slovane, to by sa Košičania nahnevali. Myslím, že potešíme aj košických hokejových fanúšikov, lebo budeme hovoriť o hokeji ako takom. A o tom, či úspechy slovenského hokeja sú už minulosťou. No, našimi hostiami je dnes už bývalý tréner slovenskej hokejovej reprezentácie Jan Filc a novinár Andrej Miklánek. Tak hneď vám obidvom položím tú otázku, a iba na také rozohriate, že úplne krátko odpovedajte. Myslíte si, že úspechy, veľké úspechy tej generácie hráčov, ktorá práve končí, sú poslednými na dlhý čas v slovenskom hokeji? Jan Filc. Neexistuje na to krátka odpoveď, len možno osobný pocit. Či na dlhý čas to neviem, na ten bezprostredný čas bude problém získať medailu. Andrej? Vznikne medzera, ktorú nebude jednoduché zaplniť. Nepodarí sa to v horizonte 1-2 rokov. Ale myslím si, že dlhý čas je v športe strašne relatívny pojem a práve tým je šport pekný, že je to taká sinusovida úspechov a neúspechov. Čiže myslím si, že úspechy ešte prídu, ale nemyslím si, že v najbližších rokoch. Ale bol by som rád, ak by som sa mýlil. No, tak k tomu sa dostaneme, že prečo to tak je, ale ešte sa teda nedá nevrátiť k tej olympiáde. My sme tam aj s Martinom Mojžišom osobne boli, tam pri vašej striačke sme vždy stáli, keď ste nastupovali, teda hokejisti. A teda musím povedať, že to bol veľký zážitok. Veľký zážitok nie len teda z mesta Vancouveru a celej tej olympiády, ale aj z hry nášho mužstva, ale ja by som dokonca povedal, že nie len že z hry, ale z nejakého takého charakteru tých ľudí, toho mužstva, toho vnútorného, niečoho, toho vnútorného, čo sme my tak zvonka iba videli, ale cítili sme to tam. To bola vzácna konštelácia ľudí však. Isté, ono sa to tak postupne skladalo od momentu, kedy som sa rozhodol vojsť znova do tej pozície reprezentačného trénera. Ten bezprostredný cieľ, ktorý som si vtedy nejak stanovil, bolo pokúsiť sa zložiť mužstvo z tej najvyššej kvality hráckej a ľudskej, ktorú sme v tom poslednom 10-ročí zhruba v slovenskom hokeji mali. A sa nám to postupne darilo. Za pomoci všetkých ľudí okolo a musím povedať, že zrejme aj vyšších mocností a vyšších síl, pretože aj tie vážne zranenia, ktoré boli a ohrozenia v priebehu toho obdobia, či prakticky od leta sa nejak dával dohromady
zdravotný stav niektorých hráčov, potom bezprostredne pred tou olympiádou. Všetky tie veci nakoniec vyšli tak dobre, že sa mohli hráči, ktorí reprezentujú tú asi najkrajšiu periódu slovenského hokeja, stretnúť v tom mužstve a oni skutočne mali zrejme všetky predpoklady pre to a všetkých tíče, ktoré u nich vnútri fungujú športové a osobné, naladené tým správnym smerom a bolo to cítiť z toho, ako pristúpili vlastne k samotnej príprave na ten turnaj, v priebehu toho turnaja. Mal som z toho obrovskú radosť a skutočne pre mňa to je zážitok ako pre trenera, ktorý asi do smrti bude takým nejakým vyvrcholením mojej trenerskej práce. Keď som videl, ako bol ten moment, keď sa zranil Bartečko, tak vyzeralo to na prvý pohľad hrozne a potom nasledujúce minúty, hodiny a deň, keď sme sa rozprávali s hráčmi, to bolo fascinujúce, že oni nehovorili o tom, o olympiáde, nehovorili o úspechu alebo o tom, kam postúpiť, nepostúpiť, ale o tom, že, čo sa, že či sa z toho vyzdraví. A to je tiež taký znak, že znak osobností. Andrej, keď sme to my s Martinom Mojžišom takto spoza toho, toho plexiskla sledovali, my sme laici, nie sme hokejoví odborníci. Cítil si to aj ty tak? Ja som to sledoval ako moderátor štúdii Slovenskej televízie. Mal som prístup aj k rozhovorom, ktoré možno neboli úplne celé odvysielané. Nič menej tie dojmy boli sprostredkované na tú veľkú vzdialenosť. Ja to vnímam tak, že v tom mužstve sa stretla nielen tá hokejová kvalita, ale aj tá ľudská kvalita. Málo ktorá krajina má to šťastie, že vlastne tí kľúčoví lídri jednoducho sú aj veľkými ľudskými osobnosťami. Či je to Paolo De Mitra alebo ostatní. A rovnako k tomu prispela súhra viacerých faktorov, ktoré boli dôležité, že hráči napríklad ako Ľubo Višňovský, ktorým sa v klube nedarilo, tak tá olympiáda im prišla naozaj ako také pokropenie živou vodou, aj to splnilo svoj účel. Bolo vidieť, ako hrá Ľubo po olympiáde. A naopak niektorých hráčov tá olympiáda zastihla naozaj na tej vrcholnej forme, čo sa týka rozloženia v rámci sezóny. Čiže do istej miery je to súhra naozaj veľmi dobre odkoučovaných okolností. A naozaj je tam dôležité aj to, že po tej ľudskej stránke, či je to Mirošat, ale to nebola otázka tejto olympiády, to boli vlastne vlastnosti, ktoré tí hráči prejavovali dlhodobo. To je niečo, čo nám krajiny ako Rusko, do istej miery aj Kanada naozaj môžu zavidieť, že práve ten prienik tej hokejovej kvality a takých tých ľudských vlastností, ktoré sú veľmi dôležité, lebo to mužstvo, pokiaľ nehrá ako tým, tak tam môže byť hociaká kvalita, jednoducho sa to neprejaví. Sa to prejaví v nejakých individuálnych výkonoch, ale nie v tom výkone toho tímu, tak po tejto stránke to fungovalo perfektne. My sme už taká krajina, že sme nespokojní, aj keď a nevieme oceniť úspech. Štvrté miesto na olympiáde v tej najvyššej kvalite, kde sú všetci najlepší hokejisti na svete, vo všetkých tímoch, je až senzačný úspech pre takú krajinu, ako je Slovensko. V tomto zmysle gratulujeme. A teraz ale taká otázka k tomu, že keď sa zíde 20, neviem koľko, 5 alebo koľko svetových hokejistov, ktorí majú za sebou roky a roky hry v NHL a neuveriteľných trénerov a neuveriteľné podmienky a zažili vlastne všetko, neprekvapí ich takmer nič, vedia, aké systémy hry sa hrajú, vedia o protihráčoch všetko, však sa furt stretávajú. Čo vlastne môže Jan Fields povedať takým ľuďom pred zápasom? Jako samozrejme, že tá pozícia nie je ľahká, pretože ja si presne toto uvedomujem od momentu, kedy sa s tými hráčmi stretávam a plne to rešpektujem. Preto som si aj vedomý toho, že výkon toho družstva v prvom rade bude závisieť od toho, ako tí hráči budú vnímať svoje pozície a svoje úlohy, ktoré vyplynú z toho herného systému, ktorý si spoločne stanovíme. A tá spoločná práca je postavená na tom, že my sme sa aj s mojimi kolegami od začiatku stávali k stanoveniu toho základného hracieho systému ako niečomu, čo musí byť výsledničou spoločného vedomia. My sme rozprávali veľa s hráčmi už prakticky od leta, od nášho stretnutia v Tatrách, o tom, čo by sme chceli v podstate hrať v tej obrane, kto by s kým mohol hrať, ako by to mohlo fungovať v tom ideálnom stave. A samozrejme, potom sa to v priebehu toho turnaja dokreslovalo podľa toho, proti ktorému súperovi sme išli hrať, z akej sme vychádzali my situácie, z akej súper. A v zásade, tak ako v minulosti som mal niekedy takú negatívnu odozvu v rámci
tých teoretických vstupov, niektorí hráči to naozaj nemajú veľmi radi, keď je toho veľa. Tak tentokrát to bolo trochu naopak, že my sme si pripravili určité veci, či z videoanalýzy, či nejakú takú našu myšlienku. A keď sme ukončili vlastne tú našu trenerskú časť toho celého, tak tí hráči v tých jednotlivých skupinách, či to boli obrancovia alebo jednotlivé formácie, presilovko je oslabovko, tie ešte zostali pri tabuli, ešte si tam pol hodinu niečo dokreslovali a hľadali vlastne takú tú individuálnu cestu k tomu, ako urobiť to, čo najviac, naviac oni vedia preto spraviť, aby ten kolektívny výsledok bol čo najlepší. A to si myslím, že bolo cítiť v tom konaní tých hráčov, či v tej kabine, či mimo ľadu, či na ľade. A to je to, čo si myslím, že robí vlastne predpoklady pre úspech. Ešte to skonkrétnim, že Zdeno Chára bol minulý rok vyhlásený za najlepšieho obrancu NHL, čo je neuveriteľná vec. A Marian Gáborík bol v tom čase olympiády medzi najlepšími strelcami celej NHL. Mali sme tam Hosu, ktorý je medzi najlepšími hráčmi NHL. Čo vy môžete povedať Chárovi? V prvom rade je to v podstate tú funkciu, ktorú on plní ako kapitán družstva, berie prirodzene so sebou, pretože už je na to zvyknutý. Ale samozrejme, že naše rozhovory idú aj tým smerom, ako on vstupuje do mužstva, akým spôsobom on vstupuje potom v tej nadstavbe do tých taktických záležitostí. A samozrejme, že On očakáva odo mňa, nie, že mu budem hovoriť, ako má hrať hokej, to každý jeden z nich vie. Ale určité momenty, ktoré je potrebné spolu prekonať vo vývoji zápasu, kedy je potrebné reagovať na to, čo robí tá druhá strana, to závisí v prvom rade odo mňa, pretože jednoducho len jeden pokyn môže ísť zo striedačky smerom donútra do toho tímu. Len jeden pokyn môžu tí hráči realizovať pri tom striedaní, pri tej každej jednej smene na tom ľade, keď som to mal tak nazvať. A to sú tie veci, ktoré v podstate musí ten tréner, v tomto prípade som to bol ja s mojimi kolegami, byť pripravený ich realizovať, reagovať na tie potreby, pretože ten hráč sa pozrie a on vás tam potrebuje za sebou jednoducho vidieť, vnímať a koľko raz je aj počuť. Posledná vec k tomu a potom Andrej sa teba opýtam na to isté. Dá sa vôbec urobiť také niečo, že niektorej z týchto hviezd, že vy nadáte? Áno, ale určite stalo nie. Stalo sa to? Nestalo sa to. Stalo sa to predtým, ale nestane sa to nejakým dehonestujúcim spôsobom. Je to možno trošku osobná kritika, ktorá väčšinou je postavená na nejakom tom rozhovore. Niekedy sa to stane aj v nejakom tom kolektívnom slova zmysle, pretože jednoducho sú to niekedy momenty, kedy je potrebné niečo zmeniť a vtedy je potrebné urobiť trošku aj kriku a možno, že je nevyhnutné, aby sa ten krik dotkol aj toho jednotlivca, ale určite nie znevažujúcim spôsobom, čo mne, keď to mám naviazať na to, o čom sa budeme baviť, v práci trénera veľmi vadí. Andrej, ty si vieš predstaviť, že tréner, náš tréner, môže niečo povedať Gáboríkovi, že ako má vystreliť, alebo tak? Nie zrovna ako má vystreliť, ale určite mu môže veľa povedať, čo sa týka aplikácie herného systému. Ono totiž to, mňa na tej práci pána Filca zaujali dve veci. Prvá je tá, že v tom mužstve bolo viacero hráčov, ktorí sú prirodzenými lídrami, čo sa prejavuje aj v ich mužstvách a do istej miery v ich mužstvách sa hra celého týmu prispôsobuje im. Či je to Zdeno Chára, či je to Majo Gáborík, či je to Majo Hosa, či je to Marcel Hosa. A vlastne tá veľmi ťažká úloha trénera, čo sa nie každému trénerovi podarí, je, aby ten líder bol jeden, lebo líder môže byť len jeden, a jednoducho, aby vytvoril taký systém, aby vytiahol z každého hráča to najlepšie, čo je schopný do toho systému vložiť. A toto vôbec nie je jednoduché. A vôbec to nie je jednoduché s tými hráčmi odkomunikovať. A druhá vec je tá, že niekedy sa stane, že hráč je zvyknutý vo svojom mužstve hrať, plniť nejakú úlohu, plní ju výborne, možno na základe práve týchto výborných výkonov, ktoré vyplývajú z nejakého zadania od trénera v tom konkrétnom mužstve, je nominovaný do reprezentácie, ale jeho úloha v reprezentácii je diametrálne odlišná.
Tu ma napadá, možno sa mýlim, lebo samozrejme nevidím do tých taktických detailov, ale tu ma napadá Marcel Hossa, ktorý prišiel do reprezentácie ako strelecký líder svojho tímu. Pri tom samotnej reprezentácii som mal taký pocit, že ťažisko jeho hry nespočívalo v zadaní, aby dával góly a bol produktívny, ale skôr smerovalo k využitiu nejakého fyzického fondu, povedzme v tej obrannej fáze pri oslabení a podobne. Čiže a takýchto prípadov možno je viac a toto je práve to, čo som ja vždy obdivoval, že toto je jednoducho. Myslím si, že odkoučovať veľmi dobrých hráčov, ktorí na prvý pohľad vedia hrať hokej na samopilota, je možno ešte ťažšie, ako robiť ten edukatívny proces a hráčov učiť nejaké veci v procese v priebehu. No, tak ešte poslednú takú laickú otázku k tej olympiáde položím. Presne troška sa to týka toho, čo teraz hovoríš. Spoza toho plexiskla sa nám tak zdalo, že čo ten Marcel Hossa robí v prvom útoku, v poriadku, že v ruskej lige bol jeden čas dokonca najlepší strelec, či aj celkové nebol najlepší strelec. Vtedy bol, minimálne. A tak sme si hovorili, že no, to je zase ten klan Hosovcov, trenčiansky klan, ktorý si teda vyžiadal takú daň, že musí byť Marcel s Marianom v prvom útoku. No, tak mýlili sme sa? Áno, veľmi, pretože to bola moja myšlienka od začiatku. Očakávalo veľa ľudí, veľa fanúšikov, aj mojich kolegov, že od začiatku začneme hrať s Gáborikom v tejto formácii. Ja som to vedel trochu inak, práve preto, že som si bol vedomý toho, čo sa udialo pred 4 rokmi na olympiáde, že je pomerne ľahko súperovi potom prečítať hru jednej údernej formácie. Chcel som, ten zámer bol jasný, rozložiť tú kvalitu trošku ďalej. Našťastie sa podarilo to rozložiť kvôli tomu, že vynikajúce zápasy odohral hlavne Jožko Štumpel. A vynikajúco nám zahrala tretia formácia s Mišom Hanzušom, ešte práve pokiaľ bol v poriadku Bartečko aj so životným turnajom Zedníka. To v podstate vychádzalo. Bohužiaľ, ten Marcel sa nechytil gólovo. Ja som mal takú trošku ideu, že vzhľadom k tomu, že som nevedel, v akej polohe sa bude nachádzať Paolo Demitra, pretože vlastne mal toho strašne málo odohratého a to zranenie naozaj bolo veľmi, veľmi vleklé a nepríjemné, tak som myslel skôr, že Paolo pôjde viac odzadu, že Marian bude hrať toho dispečera, ktorý veľa odkorčuluje a že Marcel bude ten, ktorý sa otrhne vpredu a pôjde do tých breakových situácií. Nakoniec sa ukázalo, že Paolo odohral jeden skvelý turnaj a Marcel nedostával možno tie puky v tom momente, pretože to ťahali viacej cez Maroša a nedostal sa k tej efektivite, tak sme potom aj prikročili k tej zmene, že sme dali Kopeckého na to krídlo práve preto, aby urobil pre nich dvoch viacej pukov pri tých mantinoch, pretože on je skutočne v tejto činnosti veľmi dobrý a ukázalo sa, že to bolo dobré riešenie. No a Marcel tým pádom prešiel ďalej, vošiel do tej štvrtej formácie, kde si odrobil tú svoju prácu, ktorá bola nevyhnutná, len bohužiaľ nevyužili sme ten jeho obrovský potenciál na góly do tej miery, ako by sme mali. Čiže to zaradenie do prvého útoku nemá nič spoločné s jeho otcom? Určite nie. Ani s mamou. Tak? No, dobre. Tak, a teraz, krásne časy sú za nami. Olympiáda je za nami. Štvrté, fantastické štvrté miesto je za nami. A fantastický duch toho kolektívu je za nami. Pred nami, tesne pred nami sú majstrovstvá sveta. Prichádzajú také smutné správy, že veľa hráčov dokonca aj z tej ruskej ligy nepríde. Dokonca je taká úvaha, že z toho ruského útoku Spartaku Moskva, že ani jeden nepríde. Nepríde Gáborík, nepríde asi Demitra, tak to teda povedal. Nepríde Višňovský, ktorý má zlomenú nohu. Nepríde Cibák, neprídu, neviem, no skoro všetci. Neviem, čo Zedník, tento som nezaregistroval. Nepríde Zedník. No. A to len tak predznamenáva to, o čom sa teraz budeme rozprávať. Začnem to takto. V Göteborgu v roku 2002 sme sa stali majstrami sveta. Zase my sme taká krajina, že keď sa staneme majstrami sveta v hokeji, tak si myslíme, že sme najlepší na svete a všetko je v poriadku. Zase majstrovstvá sveta v hokeji, to není to, čo olympiáda, tam nie sú všetci najlepší hráči. Je to troška iný turnaj, hoci byť majster sveta je niečo. A vtedy sa tak zdalo, že fajn, tak obrovský úspech, tak a to už je 8 rokov, tak za 8 rokov teraz vybudujeme štadióny, začneme pracovať s mládežou, s trénermi, so všetkým
A ten úspech sa pretaví do toho, že to nebude jeden náhodný úspech alebo dva, ale že to bude dlhodobá vec. No, prešlo 8 rokov. Sedíme tu a hovoríme, že tá olympiáda bol posledný úspech minimálne na pár rokov. Kto vie, čo bude ďalej. Čiže je jasné, že niečo sa nepodarilo. Tak najprv zase skúsme stručne a potom sa do toho pustíme. Andrej, čo sa nepodarilo? Veľmi ťažko stručne, lebo... Budeš mať potom na to veľa času, ale keby si to mal povedať dvoma vetami, tak čo by si povedal? Že na vývoj hokeja dopadli dôsledky, ktoré tá spoločnosť istým prirodzeným spôsobom prežila a musí sa s nimi vyrovnať. A jednoducho, keď bude možnosť sa k tomu podrobnejšie vyjadriť, tak to poviem rozvitejšie, ale ja si myslím, že ťažko povedať, že konkrétne tu sme spravili chybu napríklad v tých štadiónoch, hoci samozrejme je kuriozitou, že ja som to hľadal, keď som sa pripravoval na tie štúdia. To je taký zaujímavý údaj, že v Kanade je nejak dvojnásobne viac krytých plôch, ako je na Slovensku registrovaných hráčov. Čo je teda ako celkom ako zaujímavá informácia. Asi toľko na začiatok. V jednom Toronte je viac hokejových plôch, než na celom Slovensku, myslím, že to tak. Áno, tak. Výrazne viac, hej. Si to povedal tak zruchu, ja to poviem možno trošku od spodu. Nám sa, keď to zoberiem z toho pohľadu hokejových funkcionárov, hokejového nášho slovenského funkcionárskeho zázemia, nepodarilo vlastne vôbec zhodnotiť pre budúcu generáciu výsledky, ktoré dosahovala na začiatku tohto tisícročia reprezentácia, lebo ja by som nezmenšil tú významnosť len do toho titulu majstrov sveta, pretože to obdobie začalo rokom 2000 striebornými medailami, potom bol šampionát v Nemecku, kde sme vypadli s majstrom sveta neskôrším s Nemcami v jednom zápase 2-0, neveľmi šťastnom v tom štvrťfinálovom zápase. A potom išlo zlato, potom bol bronz a potom boli ešte dvoje vynikajúce majstrovstvá sveta, kde sme odišli tak dosť nešťastnými prehrami zhodou okolností s Kanadou v obidvoch prípadoch, ktorá bola už tedy veľmi silná, chodila s výborným výberom. A toto bolo veľmi dobré obdobie a stále som čakal a nebol som sám a nie len čakal, my sme aj aktívne začali do veci vstupovať veľmi vážne, že sa pohnú ľady. A keď som odchádzal v roku 2002 po zisku majstra sveta z trenerského pôsobenia, tak som povedal na viacerých forách, ale zachovalo sa to niekde v nejakej písomnej podobe, zrejme len v časopise, ktorý vydáva Medzinárodná hokejová federácia, že jeden z dôvodov, prečo odchádzam, že nechcem brať zodpovednosť za niečo, čo neviem ovplyvniť z pozície trenera a pokúsim sa vojsť do polohy, v ktorej by som chcel ovplyvniť tú perspektívu, tú budúcnosť. A to bohužiaľ napriek tomu úsiliu, ktorú sme urobili či v hokejových kruhoch, alebo v Únii športu, ktorú sme založili spolu s ostatnými športovými federáciami, hlavne kolektívnych tých veľkých športov, sa vôbec neposunulo. Z dôvodov, ktoré naznačil Andrej, nie je na to spoločenská objednávka. Asi tak by som to cítil. Nie je. Šport nie je zadefinovaný ako súčasť života tohto národa. Je to len súčasť takého fanúškovania, možno stávkovania. A my sa tvárime, akože ten šport je súčasťou niečoho. Nie je. Je úplne vytrhnutý z kontextu, pretože my nemáme ani zadefinovaný niekde v zákone verejný záujem tejto spoločnosti o šport. A to sa nepodarilo prakticky od roku 1993, odkedy Slovensko tvorí samostatný štát. Povedali ste, že nie je spoločenská objednávka. No tak spoločnosť tvoria ľudia, napríklad ja, a ja tú objednávku teda cítim a vyjadrujem, ale to je taká anekdota. Keď sme boli majstri sveta, keď sme nosili tie medaily, boli plné námestia, plné krčmy, všetci o tom hovorili. Hokej bol na prvých stranách, všade. To znamená, že keby sa to robilo nejako, tá objednávka by bola, podľa mňa aj je, medzi ľuďmi. Možno to nebola politická objednávka, neviem. Ale mne sa nezdá, že by to nebola, že hokej nie je na Slovensku taký populárny, že by ľudia chceli nejakú zmenu v tom zmysle, ako hovoríme. To sa mi nezdá. To sa mi nezdá, že je pravda. Viete, ono, spoločnosť môžeme zadefinovať asi rôznymi spôsobmi.
ale spoločnosť reprezentujú navonok ľudia, ktorí sú volení do orgánov štátnej moci na úrovni centrálnej, na úrovni regionálnej a podobne. A ako by som predpokladal, že keď týchto ľudí zvolili ako svojich zástupcovia aj fanúškovia športu, takže budú títo ľudia vo svojich pozíciách presadzovať asi tie záujmy tých svojich voličov, čo sa nejakým spôsobom zrejme nedeje. A nedeje sa to len v športe. To nie je len šport. Jako u nás sa výrazne v tom období otrhla politika od toho, čo vlastne nejakým spôsobom potrebuje tento ľud preto, aby žil šťastnejší život. Pretože jednoducho ja si myslím, že úspechy v športe, zdravý spôsob života, lebo tu nejde len o štátnu reprezentáciu a medaily. Jasné, že od detí na dedina. Tu ide o súčasť toho všetkého, čo nejakým spôsobom človeka robí radosť. No a teraz, Andrej, hneď sa dostaneš slovo, teraz vám položím takú troška nepríjemnú otázku. Ten titul bol v roku 2002. Odtedy prešli 4 roky do roku 2006. To boli 4 roky Dzurindovej vlády. Od roku 2006 prešli ďalšie 4 roky do dnes. To sú 4 roky Ficovej vlády. Tak to ma teraz zaujíma, čo poviete. Ktorá z týchto politických reprezentácií v tomto zlyhala? Obidve. Obidve, tá prvá tým, že vlastne nevyužila to vzopnutie, ktoré tu bolo a boli prísľuby, ktoré smerovali k tomu, že príde k nejakému plánovitému rozvoju podmienok pre šport, hlavne mládeže. Dokonca v konkrétnej polohe to bolo postavené, že sa vybuduje zhruba za 300 miliónov korún v spolupráci s obcami na Slovensku zhruba 10 až 15 nenáročných krytých ľadových ploch, preto aby sme mohli trošku viacej rozšíriť mládežnickú základňu. Na konci toho obdobia, aby som bol objektívny, bola snaha vytvoriť určité systémové opatrenia. Robila to tá ekonomická skupina okolo pána Jurzicu. Ineko? Áno, robili to, myslím, dobre, len robili to pomerne možno asi už neskoro a nie celkom zrozumiteľne pre šport ako, alebo pre ľudí zo športu. Bol som pri niektorých tých rokovaniach a malo to nejaké také systémové znaky, len odchodom tej vlády to zostalo zabudnuté, pretože samozrejme prišla vláda nová s inými programami, s inými cieľmi. Tá v podstate som očakával, že v rámci toho, že je viac sociálne orientovaná, že príde s programami, ktoré budú vedieť nejakým spôsobom naplniť tú požiadavku, ktorá tu jednoznačne je zo strany fanúšikov, zo strany rodičov, detí, učiteľov, všetkých pedagogov. Neudialo sa to tak, pretože jednoducho ani zákon o športe, ktorý bol prijatý počas tejto vlády, ako nehovorí vôbec nič o tom, ako má fungovať systém starostlivosti štátu o šport v zmysle nejakej tej toho smerovania, kam ide svet, a to je málo. Ináč to je úplne divné pre mňa, alebo čudné sa povie po slovensky, neviem, že... To je ďalšia pokuta. No, a však som povedal aj, že jedno z toho, tak som sa opravil. Naši politici sa naučili byť populistickí. A veď čo už je ľahšie, než populisticky dať trocha peňazí na hokejové štadióny a trocha na futbalové? Veď všetci fanúšikovia, ktorých sú strašne, ktorí sú 100 tisíce, by to ocenili. Ja to celkom nerozumiem, že iba ešte jedno vetou, že Fico, vy hovoríte, že je sociálnejšie orientovaný, no ja si myslím, že je troška populistickejšie orientovaný, ale to je jedno, že prečo na to nedal peniaze? Aby som nekrivdil, udialo sa niečo pre fotbal v zmysle nejakej iniciatívy od UEFI, to bola výstavba tých malých fotbalových ihrísk, ktoré sa podarilo nejakým spôsobom presadiť. Zrejme to bola jedna z hlavných úloh zmocnenca vlády pre túto oblasť. Ktorý je futbalista? Futbalista, fajn. Dobre, no. Keby sme mali 24 zmocnencov pre 24 no. druhov športu, ktoré majú dominovať tieto spoločnosti, no. Nech to je tak, možno, že by to malo systémové znaky. Hokej zostal v tomto zabudnutý, možno práve kvôli tomu, že tam neexistuje taká iniciatíva od tej medzinárodnej organizácie, ktorá nás riadi. Tam to trošku iná celé vyzerá. A na druhej strane sa to v podstate nejakým spôsobom tak zvrtlo zrejme na tom, že sme sa uchádzali o usporiadanie majstrovstiev sveta a keďže sa nevedela vyriešiť vlastne výstavba novej haly, potom sa to nejakým spôsobom prekotilo do rekonštrukcie zimného štadióna na Tehelnom poli. Ja osobne to nepovažujem za dobré rozhodnutie, ale to už je za nami. Dneska to funguje tým smerom, aby tie majstrovstvá sveta boli. Len vstúpil do toho štát s nejakým 1,2 miliardy prísľubom. Uvidíme, koľko to bude nakoniec. Ale v celom tom mi chýba trošku odpoveď na to, že či náhodou tá 1,2 miliardy
ako nefunguje príliš účelovo k majstrovstvám sveta, čo sa mi zdá jednoznačne, pretože neviem, či toto ovplyvní nejakým spôsobom podmienky pre športovú prípravu mládeže v ľadovom hokeji na Slovensku. Andrej, tá istá otázka. Ty si myslíš, že, lebo ešte sa k tomu dostane, lebo to by zase bolo troška ľahké vysvetlenie, ale dobre, opýtam sa to aj teba. Myslíš si, že za to, že sa tie úspechy nevyužili, zodpovedajú politici? Netrúfam si vlastne odpovedať na to áno. Som participoval teraz na príprave programu jednej strany, kde bolo mojou úlohou naniesť zo pár myšlienok, čo sa týka športu, a veľmi intenzívne sme sa zaoberali aj práve tým, ako pomôcť napríklad aj s tými halami. Je jeden veľký rozdiel medzi výstavbou fotbalových ihrísk a hokejových štadiónov. A síce v tom, že tie náklady sú vždy dvojeho typu. Prvé sú nejaké jednorazové vstupné náklady, ktoré nie sú až také dôležité, a v zásade je jedno, že tá hokejová hala je drahšia. Ale potom je ten druhý náklad, a to sú tie prevádzkové náklady, ktoré sú jednoducho kameňom úrazu. Kým na tie multifunkčné fotbalové ihriska sú takmer nulové, alebo blížia sa nule prevádzkové náklady, tak pri tých hokejových, hoci aj nízkorozpočtových halách, je to niečo úplne iné. A je veľký problém na úrovni samosprávy, aby vlastne oni dokázali odprevádzkovať takúto halu. A v zásade to môže viesť k dvom konsekvenciám. Prvá je tá, že aby to ufinancovali, tak bude hodina ľadu tak drahá, aby jednoducho to naplnilo nejaký komerčný model, a tým pádom sa to v podstate minie tomu pôvodnému úmyslu, aby tam trénovali deti. Budú tam, nie že by som proti podnikateľom niečo mal, práve naopak, ale jednoducho to asi nie je ten pôvodný úmysel. A druhá je tá, že to bude na úkor financovania iných priorít, ktoré majú tie samosprávy. Čiže vlastne nie vždy je riešením postaviť v nejakej obci alebo meste halu a povedať, tak tuto to máte. Môže im to v konečnom dôsledku ešte ublížiť, hoci viem, že na prvý pohľad to znie paradoxne. A druhá je tá, ktorú žiadny politik neovplyvní. Jednoducho, jednak je to istý demografický vývoj, to znamená, že tých detí je menej, to je objektívny faktor, ktorý jednoducho existuje. A jednak štruktúra záujmov tých detí sa diametrálne zmenila oproti tej štruktúre záujmov, ktorú mal, keď bol malý Palo Demitra a Žigo Palfi. Ja som tiež vlastne chodil do hokejovej triedy. Ja som, aj keď som samozrejme zďaleka nebol taký dobrý hokejista, ale vlastne prešiel som tým systémom. Vtedy to bolo skrátka úplne iné. Tie deti nemali možnosť vybrať si, či pôjdu na tréning, alebo do nákupného centra, alebo s rodičmi na Kanárske ostrovy v lepších prípadoch. Tá štruktúra ich záujmov bola jednoduchšia. Šport bol v podstate jediným možným spôsobom, ako sa nejak pravidelne dostať do zahraničia, alebo povedzme si zabezpečiť nejaký nadštandardný príjem. Teraz to je jednoducho iné. Aj pohľad tých rodičov je iný, aj vyťaženosť tých rodičov je úplne iná. Teraz nie každý rodič si môže dovoliť to, čo môj otec robil so mnou, že povedzme aj na úkor, dúfam, že to nepozerá, na úkor svojho pracovného času, lebo skrátka vtedy to mohol, išiel so mnou na ten tréning. Ja by som to teraz so svojím synom veľmi ťažko mohol robiť. A toto sú veci, ktoré politik neovplyvní. A je to vlastne istá prechodná doba, do ktorej prišlo aj to, že tým, že sa mení štruktúra záujmov tých detí, tie deti sú trošku lenivšie, ako boli, čo je dané tým, čo som hovoril, tak je to pre tých trénerov ťažšie. To znamená, že tých detí je menej a vlastne ich štruktúra je iná. Sú tam častokrát nie tie deti, ktoré ten šport chcú robiť, ale ktorých rodičia sú natoľko bohatí, že tí deti tam donesú a dokážu im to odfinancovať. A je to de facto o tých rodičoch, nie o tých deťoch. Keď si zoberieme tých našich najlepších hráčov, tak to nie sú deti zo žiadnych bohatých rodín. To sú deti, ktoré si museli vyšlapať svoju cestu sami a ktoré boli odolné voči všetkým tým nástrahám. No, ale k tomu ti poviem takú vec, ako protiargument, že toto všetko, zmena štruktúry záujmov a PlayStation a ja neviem čo všetko, platí v Česku, vo Švajčiarsku. Ale v Česku majú ten istý problém. No počkaj. A Švajčiarsku to je niečo iné, lebo to je historicky niečo iné. U nás krátka došiel zlom. V nejakom roku došiel zlom a vlastne ten vývoj krajiny nabral úplne iný kurz. Ako v 90. myslíš? Áno, myslím v 89. 90. No. Jednoducho za tých 15 rokov tá krajina spravila také zmeny, keby sme porovnali dynamiku tých zmien, ktoré spravilo Slovensko so Švajčiarskom, Kanadou, Spojenými štátmi, sa to porovnať nedá. A jednoducho tieto deti, to, je to prechodné štádium, ale skrátka táto generácia si to odniesla. Dobre, čiže ty odpovedáš na tú otázku, že nemôžu za to iba politici, ale môže za to aj zmena režimu v dobrom aj zlom. Jako v čom politici? V tom, že... No, v tom, čo tu teraz hovoril bývalý tréner. Nie, takto. Aby sme si povedali, my hovoríme teraz o dvoch veciach, ktoré spolu veľmi súvisia, ale nie sú tie isté. Lebo otázka na mňa bola,
ako sme využili alebo nevyužili úspechy na začiatku tohto tisícročia a povedali sme, že veľmi málo v podmienkach, áno? Andrej sa skôr zaoberá otázkou alebo odpoveďou, tak ako som tomu vyrozumel, prečo je ten stav taký, ako je. Ano. Ten stav nie je spôsobený len politikmi, ten stav nie je spôsobený len tým, že nemáme nové zimné štadióny. To je súčasť toho celého. Životná štýlu a tak ďalej. To všetko to má nejaký spôsob, lebo totižto my si musíme uvedomiť jednu vec. Nás učili kedysi, však Andrej bol neskôr, alebo v tých skorších rokoch aj mojim študentom, vyšiel som z Alma Mater Fakulty telesnej výchovy a športu, kde nás učili, že šport, a v tom čase hlavne ten socialistický, bol výkladnou skriňou spoločnosti. Ono to socialisticky sa odtiaľ ako vyparilo von, ale tá pravda zostala. Ten šport je výkladnou skriňou spoločnosti, pretože tam sa najrýchlejšie dajú prečítať všetky pozitíva a negatíva, ktoré sa v tej spoločnosti ukazujú. A jednoducho táto spoločnosť, vieme dobre, že nie je veľmi zdravá. To hovoria o tom dneska aj tie, kde nás zaradiujú z hľadiska nejakej morálky, z hľadiska nejakej úplatkárskych afér a všetkého podobne. To znamená, keď sa to niekde realizuje na tých vyšších úrovniach, keď sa to dnes hovorí o najvyššie postavených politikoch, keď sa to hovorí dneska o princípoch, na základe ktorých sa rozdeľujú peniaze, preto, aby sa skvalitnila úroveň života ľudí v obciach a podobne, tak potom samozrejme nejakou časťou sa to dotýka aj toho športu a všetkých tých ľudí, ktorí v tom športe fungujeme, lebo sme súčasťou tejto spoločnosti. Čiže je tam veľmi veľa aj týchto iných vplyvov, ktoré jednoducho rozhodujú o tom, že tá kvalita tej práce nie je na tej najvyššej úrovni. No, ja sa to pýtam preto, lebo keď sme boli tí majstri sveta, ja si to pamätám, tak reprezentácia aj vedenie prišli do budovy parlamentu, do rokovacej sály parlamentu a hovorili, že ako sa to má robiť. Akože politikom, že ako sa to má robiť. A mne to prišlo také čudné, lebo čo, že hokejisti majú hovoriť politikom, ako sa to má robiť. No a mne takisto príde čudné hovoriť, že do veľkej miery za to môžu politici, teda tým, že sa nestarali, nevytvorili ten zákon a proste tak. Lebo však áno, ale veď nie, takto. Keď je niekto vedením slovenského hokeja, keď je niekto vo vedení slovenského hokeja a príde úspech, tak právom sa vyhrieva na tom výslní. Keď ale príde neúspech, tak mne sa zdá čudné povedať, že to tí politici. Hádam to vedenie slovenského hokeja, teda široký výkonný výbor, nesú nejakú zodpovednosť. Či nie? V čom spočíva? Tá zodpovednosť. V prvom rade treba povedať jedno. Úspechy, ktoré dosiahol slovenský hokej v tom období, dosiahol vďaka generácii hráčov, ktorá vznikala v období, kedy ešte fungovali iné princípy starostlivosti štátu o šport a bolo ďaleko jednoduchšie tie deti z toho prostredia rodinného a školského dostať do tých foriem športovej prípravy a vyšli z toho skutočne vynikajúce hokejové, ale aj ľudské osobnosti. Neskôr samozrejme tá situácia bola zdramatizovaná. Hlavne 90. roky urobili obrovský problém, pretože jednoducho vtedy spoločnosť nedala vlastne do toho budúceho pokolenia vôbec nič. Asi sa nedá čudovať tomu, boli to obrovské zmeny, ktorými všetko prechádzalo. A už po tých 90. rokoch sa určité veci upravili. Čiže ja nemôžem povedať, že by sa nič nezmenilo. Zmenilo sa, lebo napríklad, keď môj syn hral hokej, tak som musel vlastne od a do z všetko vrátane každej hodiny ľadovej plochy zaplatiť, alebo iný nemal kto. Dneska tie deti dostávajú vlastne jednak od svojich obcí ľadovú plochu zadarmo, od štátu športové triedy, centra talentovanej mládeže dostávajú zaplatené trénerov. Čiže ono sa nejakým spôsobom, to ekonomické pozadie trošku, aj vďaka tomu, že tí ľudia, ktorí vo vedení toho hokeja sú, starajú aj o toto, tak sa to mení v tomto období a mení sa to v tomto zmysle. Ale nie je to dostačujúce. No a to sa pýtam, že tá vaša zodpovednosť, teraz nemyslím vaša osobne, ale aj vaša osobne celé to vedenie slovenského hokeja, ak zodpovednosť politikov spočíva v tom, že nevytvorili dostatočný zákon a systémové riešenia na podporu športu a tak ďalej, zodpovednosť vedenia slovenského hokeja spočíva v čom? V prvom rade je to zabezpečenie štátnej reprezentácie. Nemyslím, že formálne v čom zodpovedať, ale že no, kde sa stala formálne, vaša chyba? Kde ste vy urobili chybu? To je obsahové. My sme urobili chybu v tom, že sme nedokázali presvedčiť tých ľudí, ktorí tvoria normy, aj finančné normy, systémové opatrenia, aby tie systémové opatrenia zabezpečili. Aby sme deťom otvorili priestory, ktoré súvisia s ich športovým vyžitím sa v dostatočnej miere a v dostatočnej kvalite. No a to mi je čudné, že čudné alebo divné, podľa toho, čo
rada bude chcieť, že vy ste mali celkom dobrý vzťah s bývalým predsedom vlády Dzurindom. Široký má celkom dobrý vzťah s dnešným predsedom vlády Ficom. No už čo treba viac, aby ste ich dokázali teda presvedčiť o tom? Možno dĺžka toho obdobia, za ktoré sa to má urobiť. Možno sú to priority, ktoré si v rámci spoločenského ekonomického vývoja zvolí vlastne tá vláda a jej ministri pre to dané obdobie, pretože naozaj mňa veľmi prekvapil ten záver toho predchádzajúceho obdobia, pretože vlastne nepriniesol vôbec nič z toho, čo sme predpokladali, že by sa malo stať. Tie ďalšie veci, ktoré súvisia s tým, o ktorých pozitívach som už hovoril, áno, tie sa diali v dôsledku bežného normálneho vývoja toho, že vznikli nejaké hodnoty aj finančné, ktoré bolo potrebné využiť v to, aby sa nejakým spôsobom tie naše snahy a tie naše plány, aspoň tie princípy začali realizovať, ale v nedostatočnej miere. Ja to budem charakterizovať na tom. Keď odchádzala pani Šmegnerová zo svojej funkcie, tak sa jej podarilo urobiť husársky kúsok. Zobrala vlastne do štátneho rozpočtu výnosy z tých všetkých lotérií a z týchto stávkových hier, na rozdiel od všetkých krajín, kde je to jedna významná súčasť financovania športu. Samozrejme, odtedy každý minister sa bráni tomu, aby zmenil nejakým spôsobom tento princíp. A od toho momentu, a to už je myslím naspäť dobrých 12 rokov, sme sa dostali do situácie, že sme plne odkázali na štátny rozpočet a na sponzorov samozrejme potom, čo znamená, že keď štát rozhodol pred 12 rokmi, že to bude 1 miliarda, ktorá príde prostredníctvom ministerstva školstva do útvarov talentovanej mládeže a na štátnu reprezentáciu všetkých športových odvetví, ktoré na Slovensku máme, myslím, že ich máme 64, keď sa nemýlim, o ktoré sa takto nejakým spôsobom aj centrálne štát stará, tak do dnešného dňa je to tak, že tá miliarda tam je hore-dole, pričom sa hľadal nejakým spôsobom celý ten čas nejaký systém, podľa ktorého by to rozdeľovanie malo fungovať. Ten systém do dnešného dňa nie je jasný, nie je prehľadný. Dneska máme apríl, ešte stále nemáme ani predstavu o tom, koľko peňazí zo štátu na šport dostaneme a v akých kategóriách to dostaneme, ako sa budú nejakým spôsobom správať investičné prostriedky. Čiže vlastne všetky veci, ktoré by mali nejakým spôsobom byť v súlade s tým, ako sa menia nároky na život, ako funguje celý svet okolo nás, meniť a vyvíjať, jednoducho zostali stať. Čiže Jan Filc hovorí, že jeho a chybou vedenia slovenského hokeja je to, že nedokázali presvedčiť rozhodujúcich ľudí, teda politikov, o správnom systéme riešení financovania športu. Andrej, ty si myslíš, že toto je jediná zodpovednosť vedenia slovenského hokeja? Nie, veľmi sympatické a je to aj vlastne typické pre pána Filca, ktorý sa dlhé roky pohyboval v súkromnom biznise a je zvyknutý niesť zodpovednosť aj za svojich zamestnancov, aj za seba, že vlastne priamo odpovedá na otázku a snaží sa hľadať chybu v sebe a svojom najbližšom okolí. Ale podľa môjho názoru teraz sa trošku možno mýli v tom, že alebo ja to vidím inak v tom, že ja si nemyslím, že ak by štát prijal zákon o športe, mali by sme tu v tejto chvíli lepší šport. Ja si nemyslím, že ak by sme mali o dve kryté hokejové váhy viac, mali by sme lepší hokej na Slovensku. A nemyslím si to preto, lebo je problém naplniť hokejové triedy deťmi. Jednoducho kedysi, nie kedysi, nebolo to tak dávno, bolo 30-35 detí adeptov do hokejovej triedy a robil sa z nich výber. Teraz ich je 15, 12 a tréner má problém spraviť kvalitný tréning, aby ste deti zahrali. Na čo je takému týmu ešte jedna hala? Čiže možno v niektorých mestách, ktoré sú exponované, typicky Bratislava, alebo možno niektoré iné, by určite zo pár hal pomohlo, ale obecne by som nevidel ako spásu, že postavme teraz 15 nízkorozpočtových hal a niečomu to pomôže, nepomôže. Čiže ty zotrváš na tom, že to je problém životného štýlu mladých ľudí? Ja si myslím, že... Andrej, môžem do toho vstúpiť takto. Jedna z vecí, prečo rodič dnes dá ťažšie dieťa do športovej prípravy v ľadovom hokeji, keď si prejde slovenské štadióny, je to prostredie samo o sebe. Lebo niektoré tie štadióny nezodpovedajú ani tým základným štandardom hygienickým, keď to mám takto povedať. Druhou vecou je to, ako si to povedal, spôsob života mladej rodiny. Je dneska málo rodičov, ktorí sú ochotní ráno o 5. každú sobotu, nedeľu vstávať a ísť do tých nevykúrených priestorov a dať to dieťa na tú hodinu nálad,
kde sa tie deti pomaličky akože majú približiť tomu športu, pretože jednoducho ten štandard je nastavený trošku ináč vo svete. Ten štandard spočíva v tom, že pokiaľ chceme deti získať pre nejakú aktivitu, musíme tú aktivitu zaradiť do ich denného programu vtedy, keď to vyhovuje rodičovi a keď to vyhovuje tomu dieťaťu. Ja sa spýtujem, akým spôsobom ministerstva školstva, všetky, ktoré tu boli, prispeli k tomu, aby sa vytvoril program využitia voľného času detí a mládeže v popoludnejších hodinách, keď prišiel zákon, podľa ktorého si školy musia zarábať na svoju opravu strechy tým, že prenajúmajú telocvične rôznym organizáciám v čase, kedy by mali byť plné svojich vlastných žiakov, a mal by ten učiteľ, ktorý dneska robí nástenkára a v mimo vyučovacom čase robí poisťovacieho agenta, mal by mať možnosť zarobiť si peniaze v súčinnosti so športovými zväzmi na to, aby riadil školské strediska mládeže. Proste niečo, čo je určitou základnou preto, aby fungovali v nadstavbe nejaké útvary talentovanej mládeže. A toto mi tu absentuje. Andrej, krátko. Tak môžeme na to nadviazať. To financovanie športu sa dá vnímať z dvoch uhlov pohľadu. Prvý je ten, že ide tam miliarda, je to nejaké absolútne číslo, ktoré tvorí nejaký pomer hrubého domáceho produktu a je to málo, ak tento pomer porovnáme s okolitými krajinami. Druhý pohľad je, že tá miliarda sa využíva veľmi zle. Ja som si našiel na stránkach zväzov, respektíve na stránke ministerstva školstva, ktoré cez svoju štátnu sekciu starostlivosti o šport, alebo tak nejak podobne sa to volá, financuje šport. Tam sú tie náklady rozdelené na jednotlivé projekty a rovnako sa uvádza, že percentuálny podiel tých nákladov, tých štátnych dotácií, ktoré išli na nejakú športovú činnosť a na administratívu. Niektoré zväzy, aj vôbec ich nie je málo, uvádzajú viac ako 50% nákladov na administratívu. Ak týmto zväzom dáme trikrát toľko viac peňazí, čo tým dosiahneme? Podľa mňa, takisto povedzme, máme tu 60, takmer 70 športov a existuje projekt Top Teamu, čo vlastne znamená, že sú určené nejaké priority, ale podľa môjho názoru tých priorít je ako trošku veľa. Jednoducho, mne sa zdá zvláštne, keď štát financuje prípravu atlétovi, ktorý príde na olympijské hry, skončí v behu 68. S hodinovou stratou za víťazom a v cieli povie, že práve podal svoj životný výkon. Tak v tom prípade sa pýtam, že pre pána Boha, na čo takéhoto človeka štát financuje? Ja proti nemu nič nemám osobne, len jednoducho štát by mal financovať niečo, kde je nejaká reálna šanca dosiahnuť reálny úspech. A to je na Slovensku v športoch, alebo by mal financovať tie, teraz hovorím o tej vrcholovej úrovni, nie o tom masovom športe, to sú dve diametrálne odlišné veci. Hovorím o profesionálnom vrcholovom športe. By mal financovať tie športy, ktoré majú vlastne celospoločenskú oporu, to sú len dva, fotbal a hokej. A potom by mal financovať tie športy, kde je reálny predpoklad relevantného úspechu. No, aby sme neboli len pri tom financovaní, lebo to môže potom vyznievať pre ľudí troška alibisticky. Pred pár rokmi sme robili ešte v inej televízii takúto diskusiu o hokeji. Zavolali sme tam Juraja Širokého a Petra Šťastného. Juraj Široký neprišiel, ale neprišiel nikto z vedenia hokeja. Všetci nám poslali rôzne faxy, že prečo nemôžu a tak. Prišiel len Peter Šťastný. A on vtedy povedal, že on si myslí, že problémom slovenského hokeja je jeho vedenie, konkrétne práve Juraj Široký. A teda mylne sa dnes domnievajú ľudia, že povedal, že preto, lebo pracoval pre EŠTB pred rokom 89. Nie preto. Pretože vnáša do slovenského hokeja zlý charakter. Ja som sa pred touto reláciou rozprával s Vojtom Jurkovičom, ktorý je hokejový, teda novinár, ktorý sa zaoberá hokejom, denníku SME. On presne túto vetu povedal, že vieš, čo je problém slovenského hokeja? Jeho charakter. No, a teraz charakter sa nemyslí charakter nejakého hokeja ako takého. Ale od hora až dole. To, že bohatí rodičia si platia deti, ktoré nie sú až také talentované, na úkor tých talentovanejších, že tréneri tomu podliehajú, že vedenia klubov tomu podliehajú, že tie vedenia klubov sú nejakým spôsobom tak riadené, že sú poslušné tomu úplnému vedeniu. Inými slovami, troška sa mi zdá, že ten Peter Šťastný, hoci tam teraz nehovorme o jeho politických ambíciách, o tom, že bol v SDKU, lebo to bola podľa mňa chyba. Ale to, čo povedal, sa mne zdalo sympatické a pravdivé. Nemal pravdu? Ja to poviem asi takto, že
Rozkol nastal v názoroch už veľmi dávno. On sa nejakým spôsobom dostal do pozície, že to vyvrelo po olympijských hrách pred 4 rokmi. Vyvrelo to nesprávnym smerom. Ten rozkol škodí slovenskému hokeju do veľkej miery, hlavne prostredníctvom médií a v názoroch podobného charakteru, ako ste teraz vy vyslovili. Ja sa spýtujem jedno. Myslíte si nejakým spôsobom, že vedenie slovenského hokeja vplýva na činnosť klubov na Slovensku? Keď si to myslíte, ste na veľkom omyle. Žiadnym spôsobom. Kluby sú autonómne. Jediné, čo nás spája, je zmluva medzi prohokejom, respektíve ZOKom prvej ligy a Zväzom mladého hokeja, ktorá sa týka účasti hráčov štátnej reprezentácie. Druhým momentom, ktorý nás spája, sú útvary talentovanej mládeže, kde spolupracuje Zväz ľadového hokeja s klubmi, hlavne prostredníctvom trénerov, po metodickej stránke, po organizačnej a hlavne po súťažnej stránke. Ja nevidím priestor na to, aby nejakým spôsobom spochybňovaný charakter prezidenta ovplyvňoval charakter, ktorý vidia ľudia v nejakom športovom odvetví, pretože si myslím, že to je ako... Sú to určité pojmy, ktoré mne nejakým spôsobom... Ja nechcem obhajovať v žiadnom prípade pána Žirokého. On sa musí vedieť obhajovať sám, pokiaľ nejakým spôsobom je spájany s niektorými vecami, ale aby niekto videl takúto personifikáciu, by som povedal, určitých hodnot alebo kvalít, nazvieme to plusom, minusom, a jeho vplyv do toho športového odvetvia, to považujem za také trošku vyťahnuté z kontextu. Andrej, mýlil sa Peter Šťastný? Do istej miery sa nemýlil, ale z môjho pohľadu je dôležitá jedna vec. A to je tá, že hokejové hnutie má slobodnú voľbu a možnosť zvoliť si svoje vedenie. To je to, čo ja považujem za absolútne kľúčové. To znamená, že existuje nejaký transparentný model, o ktorom všetci vedia, kedy majú kluby hlasy podľa svojej reálnej sily a jednoducho je to nejakým spôsobom rozdelené a oni si vyberajú v slobodnej súťaži svoje vedenie, svojho prezidenta, ten svojich najbližších spolupracovníkov. Toto sa deje už niekoľko rokov a z tejto slobodnej súťaže, ona naozaj slobodná, vyšiel niekoľko, myslím, že trikrát Juraj Široký ako víťaz a za každým s väčšou a väčšou podporou. Čiže jedna vec je, povedzme, môj osobný názor, druhá vec je tá, že sa nedá nerešpektovať vôľa hokejového hnutia, ktoré si samo volí svoje vedenie, pretože ono jednoducho, jeho sa to týka, oni sú za seba sami zodpovední. Môžete prerušiť? Jasne. Keď hovoríš, že slobodná súťaž. Ešte niekedy je tak, že voľby sú a pritom nie sú slobodné. Hoci formálne sú slobodné, formálne sú, že každý môže voliť, koho chce, ale nejak je závislý od niekoho, nejak je ten klub závislý od niečoho iného. Inými slovami, vo futbale bol Laurinec zvolený neslobodne? Nebol. Nebol. Bol? Nebol. Ja myslíš si, že je to dobrý šéf futbalového hnutia? Asi si to nemyslíš. Ako do futbalového hnutia extra... Iba tvoj názor, však si športový novinár. Ako fakt futbal... neviem, naozaj ti na to neviem odpovedať. Dobre, vieš, to hovorím ti to ako príklad toho, že keď je niekto zvolený, ešte to nemusí byť dôkaz toho, že to bola slobodná voľba. No to, že to bola slobodná voľba, to je fakt. Pretože dôkazom toho je to, že vlastne proti nemu kandidoval, povedzme, Peter Šťastný, ak sa nemýlim, aj pán Mráz, krátka, mal nejakých protikandidátov v nejakom období a jednoducho tie výsledky boli také, aké boli. A teraz je otázka, prečo? A tam ti do istej miery dávam za pravdu. Jednoducho tí ľudia usúdili, že pán Široký pravdepodobne vďaka nejakým svojim kontaktom má možnosť tomu hokeju pomôcť. Ja nehodnotím teraz kvalitu tých kontaktov alebo podobne, ale jednoducho tí ľudia usúdili, že on je tou osobou, ktorá nejakým spôsobom tomu hokeju vie pomôcť. Oni sa takto rozhodli. Tak jednoducho sa tak rozhodli. A aký je výsledok? Pomohol? To by sa dalo hlavne porovnať vtedy, ak by, ako ťažko povedať, ak by tam bol nejako niekto iný. Lebo sme tu práve skonštatovali, že ten úspech sa nezúročil. Tak pomohol. Zoberme si výsledky, ktoré sú za jeho éry. Jednoducho sú tam pády, sú tam aj vrcholy, sú tam aj horšie, sú tam aj krajšie chvíle. Asi tá najväčšia výhrada je práve v tom, čo zostane možno po ňom, ak teda neviem, či sa plánuje skončiť. Ja chcem povedať jednu vec. My nevieme dneska, vôbec nemáme žiadne kritérium, podľa ktorého by sme mohli hodnotiť úspešnosť práce vedenia slovenského hokeja v tomto 10 ročí.
teda od roku 2000 do roku 2010, pretože deti, ktoré v tomto období vstúpili do športovej prípravy alebo sa rozvíjali, prídu von z toho nejakého vajíčka sa vyklubu v priebehu 4 až 8 rokov. Tam nás bude možno hodnotiť, lebo my sme dneska hodnotení za obdobie, ktoré sme nijak nevedeli ovplyvniť, pretože tie deti, ktoré dneska tvoria štátnu reprezentáciu, od 20 ročných prakticky, alebo od 18 ročných hore, tie vznikali hokejovo niekedy v tom katastrofálnom období 90. rokov minulého storočia, kedy keď to nebolo, rodič do toho zaplatil, tak nebolo toho, kto by tam tie podmienky vytvoril. Ale takto videné potom na tých úspechoch tiež nemáte žiadny podiel, lebo to ste tiež nejakým spôsobom neovplyvnili. A tak to by som zase netvrdil, že nemáte. Tomto, ak je to takto videné? Viete, ono, nemáme. Ja sa spýtam jedno, ako by ste sa vysprávali ako prezident Zväzu ľadového hokeja, keď ste prišli do funkcie a máte 20 miliónovú botu pri vstupe. Sekeru? Nemáte absolútne žiadne výsledky z toho predchádzajúceho obdobia. Postúpilo sa niekde do Ačka a idete tvoriť nové dejiny slovenského hokeja. Toto bola situácia, v ktorej sa ocitlo vedenie hokeja v roku 1998-9, hej, vtedy, kedy sa začali určite veci. Ale malo vyšlo si tú generáciu hráčov NHL. Bola tá generácia hráčov, bola veľmi sklamaná Nagánom tá generácia hráčov, pretože tam sa jednoducho ukázali všetky tie negatíva z toho predchádzajúceho obdobia. Zhodou okolností som vtedy vstúpil do toho hokeja aj prostredníctvom reprezentácie 20-ročných ja. Čiže poznám celú tú situáciu a viem, že sme išli na majstrovstvá sveta do Petrohradu, kde sme sa potom stretli v relácii u vás v sieti, hneď po návrate v noci. Že sme tam odchádzali vlastne, že sme si požičali na to, aby sme mali nejaké letenky, sme si požičali, aby sme mali na hokejky, sme boli štátna reprezentácia. Čiže to je len dôkaz toho, v akom stave sa nachádzal vlastne vtedy šport a starostlivosť spoločnosti a štátu o veci, ano, ktoré súviseli s vrcholovým športom. Čiže už nehovorím potom, čo sa dialo v mládeži. Áno, no, ale ja si myslím, že nejaké kritéria predsa len máme na to vedenie slovenského hokeja. Tak hovoríme, že v 2002 obrovský úspech a nejak sa dal zúročiť. Skonštatovali sme, že sa nezúročil, či už vinou politikov, či už vinou vašou, že ste málo na nich tlačili, alebo ste sa nedokázali, ale tak. A čo sa ale podarilo? No podarilo sa to, že sa stavia v Bratislave zimný štadión s príručnými hotelmi a neviem čím, čo je v záujme širokého. Tak zaujímavé, že podarilo sa mu pretlačiť niečo, čo je v hodnotách miliardy, 2 miliárd, a nepodarilo sa mu pretlačiť niečo, čo je v hodnotách 300 miliónov korún. Tak ja by som si z toho urobil taký uzáver, že bližšia košela ako kabát, že mu teda viac ide o jeho biznis ako o ten hokej, hoci je šéfom hokeja. Mám zlý uzáver, Andrej? Znie to logicky, ako asi áno, sa tam stavajú okrem štadióna rôzne stavby. Ja teda som registroval v tlači, nemám tie informácie overené, že sú tam aj problémy s povoleniami a podobne. A táto kandidatúra celá je možno vec, ktorá sa ako vytknúť dá. Vytknúť v tom zmysle, že v Rige na majstrovstvách sveta, keď tá kandidatúra prebiehala, tak v tom dokumente, na základe ktorého sa vyhralo tých 10 reasons, tých 10 dôvodov, prečo by mali byť majstrovstvá sveta na Slovensku, tak sa dokonca aj vizualizovala hala v Petržalke, kde sa ukazovali vizualizácie, ako sa vôjde dovnútra, aké to má krásne tribúny, ukazoval sa ten pozemok. A vlastne týmto sa argumentovalo v situácii, keď nebolo jasné vôbec nič. Keď neboli vysporiadané pozemky, nebolo jasné, ako sa to bude financovať, nebolo jasné vôbec nič. A aj na základe týchto argumentov tie majstrovstvá sa teda boli pridelené, čo by som si teda dovolil označiť ako také jemnučké zavádzanie. Čiže toto ako asi z môjho pohľadu, možno sú na to nejaké argumenty, ktoré nepoznám, ale z môjho pohľadu toto sa ako asi vytknúť dá. Čiže to isté, pán Filt, že nie? Není to do očí bijúce, že keď ide o môj biznis, presadím miliardovú, dvojmiliardovú vec, keď ide o hokej, nepresadím 300 miliónov? Viete, ja to poviem asi takto. Nezúčastnil som sa žiadneho z rokovaní, ktoré viedli k tomu, že sa vlastne tá hala ako koncepcia zrušila a prešlo sa vlastne do tejto novej polohy. Čo viem z debat, o ktoré sme sa nejak opierali pri tých našich rozhodnutiach a pri tom všetkom, čo sa dialo okolo našej kandidatúry a podobne, bol jednoznačný zámer aj prezidenta zväzu stavať novú halu. Viem, že došlo k vážnemu rozkolu s vedením mesta v čase, kedy sa to zmenilo, tedy tento produkt. A aké to má náväznosti na tehelné pole, alebo na tehelné pole AS, a aké sú príčiny? Neviem, neodvážim si to komentovať, pretože tak, ako to povedal Andrej, ono to tak naozaj
si človek prečíta, tak to celé vyznieje. Ale moje poznanie o tom, ktoré mám znútra z toho hokeja, je, že našou snahou bolo jednoznačne ísť stavať novú halu. Bol som pri viacerých rokovaniach, ktoré sme viedli na úrovni dokonca pána primátora, neskôr aj premiéra bývalého, s jednou zahraničnou kanadskou spoločnosťou, ktorá stavala väčšinu hál, v ktorých sa hrá NBA, NHL, ktoré sa hrajú v Nemecku, ligy dokonca Hardwell Arenu stavali oni. Vynikajúco všetko pripravené. Vzhľadom k tomu, že to asi nebolo dostatočne lukratívne z nejakých dôvodov iných, sa od toho upustilo a prešlo sa k tomuto náhradnému riešeniu, ktoré už dneska berieme ako realitu a bodaj by to teda čo najrýchlejšie postavili, aby sa tie majstrovstvá sveta mohli odohrať. Ste troška ušli z tej otázky, že nie je to dôkaz toho, teda, že ten široký skôr sleduje svoje záujmy, než záujmy celého slovenského hokeja? Bolo by to také, by bolo isté, že to takto sledovali. Ja o tom nemám žiadne poznanie, že by to on tak sledoval. Ten dôsledok tu dneska je, pretože jednoducho on bol v tej spoločnosti Tehelné pole dávno predtým, ako sa vlastne rozhodlo o tom, že to takto bude fungovať. Čudne, a ja neviem, či tam ten lobbying nejakým spôsobom mohol alebo nemohol zavážiť. Ja mám taký pocit, že skôr tam bola iná hra, ktorej som ja radšej sa nezúčastnil, pretože si myslím, že mojou povinnosťou je sa starať skôr o veci, ktoré súvisia s metodikou a ktoré súvisia s prípravou všetkých reprezentácií, pretože jednoducho je to úplne iná oblasť. Andrej? Chcem vlastne opäť sa zastať pána Filca v tom, že nie je to poprvýkrát, čo... Ešte to je vtipné, že ako zastáva svoje učiteľa. Ale to je dôležité, že prišiel do debaty a odpovedá na otázky, za ktoré on nesie len veľmi sprostredkovanú zodpovednosť, lebo on sa skôr stará o tú športovú prípravu, to znamená o prípravu tých hráčov, aj keď jeho autorita má presahy do tých ďalších oblastí. Ale ja sa vrátim k tej kandidatúre. Mne ani tak nevadí to, že sa zmenila tá hala. Ja osobne dokonca považujem výstavbu a rekonštrukciu tej bratislavskej haly, čo je lacnejšie riešenie ako výstavba novej. Není. No dobre, ale skrátka nepovažujem to až za také zlé riešenie. Ale to, čo mi vadí, je nie to, že sa tá hala zmenila, ale ako si predsa niekto môže dovoliť na celosvetovom fóre klamať tým, že vizualizuje niečo, čo vôbec nemá premyslené. Toto je tá otázka, ktorá ma nejako prekvapila. To, že sa zmenila hala, je v poriadku. Ale prečo potom tá prezentácia nebola postavená inak? Jednoducho v tej prezentácii bolo jasne povedané presne, kde tá hala bude. Bola vizualizovaná, ako bude vyzerať. A teraz sa ukázalo, že to bolo v situácii, kedy tí, ktorí to pripravovali, nevedeli vôbec nič. Toto je to, čo ako úplne zaujímavé. Ešte jeden taký, Nedá sa, Andrej, to by som nejako nevytýkal. Totiž to v tom čase nikto nemohol vedieť, aké vzniknú všetky problémy, ktoré sa ukázali ako, dá sa povedať, asi nepriechodné z hľadiska vlastníctva, pozemkov, na ktorých to bolo postavené. Asi sa nedal urobiť ten preskúm, lebo bola to len kandidatúra. To treba povedať, tá kandidatúra spočíva vlastne v tom, že vyprejavuješ určitú štúdiu, určitú návrh, keď to vyhráš, potom ideš ďalej, áno? A tie informácie prebiehajú ďalej, lebo tam tá skupina ľudí, ktorá sa v IHF zaoberá stavom pripravenosti majstrovstiev sveta, to nie sú žiadni amatéri ani žiadni začiatočníci. Oni posudzujú všetky tie veci v súlade s tými prioritami, ktoré oni majú a požiadavkami na kvalitu prostredia, v ktorých sa to má dohrať. A ja som povedal, keď sa mohli hrať majstrovstvá sveta minulý rok vo Švajčiarsku, tam, kde sa hrali, tak sa už môžu hrať potom skutočne kdekoľvek. Ano, takže ale má to ešte jednu indíciu a to je tá, že ak som dobre čítal všetky tie vyhlásenia, tak predseda zväzu Široký hovorí, že on bude teda na čele zväzu zrejme iba do tých majstrovstiev sveta, ktoré budú v Bratislave a potom už nie. A teda mne z toho na prvý pohľad kričí to, že keď to poviem ľudovo, že dovtedy sa dá z toho vyrižovať, lebo hala, lebo prílahlé priestory, hotely, neviem čo. Potom už nie, potom už nemám záujem byť na čele hokeja. No, zase. Máte, ja sa spýtam takto. Dôkazy? Nie, dôkazy. Ja sa spýtam takto a už nebudem, ani slovom sa nezmiením, len viete, mne je to také trošku divné, lebo o majetkových pomeroch rodiny pána Širokého sa už pohovorilo všeličo a podobne. A musím povedať jedno, že nemám poznanie o to, že by niekedy bol pán Široký z hokeja zobral čo len korunu. To je jedna vec, ktorú poznám, pretože jednoducho trošku som ekonom, poznám všetky tie veci. Že tam je nejaký iný spôsob, ktorým sa to dá urobiť a podobne, to ma už nezaujíma, lebo to sú veci, ktoré súvisia skôr s tou politickou a ekonomickou štruktúrou našej spoločnosti. Mne by len bolo ako veľmi divné, keby pri jeho finančných možnostiach, ktoré má, pri jeho vplyvoch a pri jeho
pri jeho postavení potreboval tieto masa sveta na to, aby si prišupol ešte niekde niečo, čo je tak čitateľné, ako to vy hovoríte, lebo je to prvoplánové. A ja si nemyslím, že on je človek prvoplánový. Takže asi to by som povedal, že o tomto už ja sa ďalej asi aj z tohoto dôvodu baviť nemôžem. Viacerí slovenskí bohatí podnikatelia sú veľmi prvoplánoví. Veľmi prvoplánoví. No, naposledy k tomu Petrovi Šťastnému a potom sa posunieme k tomu, že čo sa vôbec teraz dá ale robiť, aby sme len nelamentovali. Mne sa zdá takáto vec. Keď sme boli v tom Vancouveri, v prestávkach tretín, vy ste boli vždy na poradách, ale v prestávkach tretín, keď ste vy boli v tej kabíne, vždy tam bol jeden taký moderátor v tej hale a vždy si vybral nejakú osobnosť, s ktorou robil taký rozhovor, a to bolo na tej veľkej obrazovke. Robil rozhovor s Messierom, robil rozhovor s Gretzkým, robil rozhovor, no proste s hviezdami najvyššieho rangu a s Petrom Šťastným, ktorého sa pýtal, že komu drží a jak sa má proste tak. A Petr Šťastný, keď skončil, tak celá hala obrovsky zatlieskala. To znamená, že máme v Petrovi Šťastnom nejakú ikonu. V Kanade ho tak berú. No a mne sa zdá úplne nešťastné, že tu je že spor medzi bývalým pracovníkom ŠTB, ktorý ale tak dobre je podnikateľ a nejakým spôsobom sa zapojil do hokeja, a ikonou slovenského hokeja, a tá je akože tá zlá. No, ja neviem, ktorý národ by si toto dovolil, že nejaký podivný podnikateľ v Kanade by do takéhoto svetla dal gréckeho. Však by musel okamžite odísť z vedenia hokeja, podľa mňa. My si to dovolíme. Andrej, je to zdravé? Nie. Jednoducho, slovenský hokej nemá toľko osobností, aby si mohol dovoliť nevyužiť služby. A ukazuje sa, že keď tie osobnosti, opäť sa z nich poskladá nejaký tým, nenaladia, ale realizačný, či typický prípad, poďme Peťa Bondru, tak jednoducho to vedie k veľmi dobrému efektu. Ja si osobne myslím, že tam došlo k natoľko nereverzibilnému poškodeniu vzťahov medzi dvomi ľuďmi, že pravdepodobne tam vznikol nejaký blok, ktorý sa už asi riešiť nedá. Čo ale súhlasím s tebou, že nie je to správne. Ako určite to nie je správne. A toto možno je taký trošku nepriamy dôkaz nie úplne zdravého jadra toho hokejového hnutia. Že ja som to tak vnímal, že ako keby sa toho Petra začali strániť aj rôzni ostatní ľudia, ktorí dovtedy s ním konflikty žiadne nemali. V akomsi strachu z toho, že jednoducho bol tam jasný ten konflikt s tým najvyšším šéfom. Opäť je možné, že ja ako nevidím detailne do tých medziľudských vzťahov, čiže nechcem hovoriť nejaké dojmy, ktoré nemám o čo oprieť, ale fakt je ten, že na Petra v poslednej dobe jednoducho bol aj v televízii taký akýsi zvláštny režim, kedy sa k nemu tak trošku opatrnejšie pristupoval. Ja som vždy mal snahu ho zavolať, vždy keď som ho videl, to rozhovorov a tak ďalej, ale ako bol som si vedomý, že jednoducho je tam isté riziko. Pán Filt, na záver k tomu? Je to veľmi jednoduché. Viete, je veľmi zložité vidieť svet tak, ako si určitého času si ho predstavuje Peter. Proste vidí len čierne a biele figurky. Biele sú tie, ktoré s ním súhlasia, čierne sú tie, ktoré s ním nesúhlasia, lebo automaticky sú pridané na opačnú stranu. Ja som sa cítil vždy veľmi nezávislý v tej pozícii, ktorú v hokeji robím. A napriek tomu som okamžite tým, že som nebol ochotný spolupracovať s bielými, tak som bol postavený na stranu čiernych, čo si myslím, že nie je normálne v dnešnom svete, pretože keď hovoríte o ikone, viete, tá ikona má jeden taký strašnú dobrú vlastnosť. Tá ikona obyčajne ju vytvorí nejaký umelec a tá ikona sa tvári a reprezentuje určité hodnoty a snaží sa nejakým spôsobom tie hodnoty preniesť aj do tej spolupráce s tými ostatnými. Pokiaľ viem, tak Peter sa jednoducho urazil na určitý nešťastný a zle urobený krok, ktorý sa rozhodol spraviť prezident zväzu. A v dôsledku toho vznikla otvorená vojna, bez toho, aby akýmkoľvek sa brali do úvahy ľudia, okolnosti a všetko to, čo nejakým spôsobom je medzi tými dvoma tábormi. A my vieme veľmi dobre, že to farebné spektrum prináša zo sebou podľa posledných výskumov niekoľko miliónov rôznych farebných odtieňov a mutácií. A myslím si, že tá spoločnosť, ktorá je vo vývoji, tak tých farebných odtieňov musí mať stále viac a viac a bude s nimi musieť so všetkými počítať. To znamená, ja nechcem byť, ani nebudem nikdy
predmetom nejakej prestrelky a nejakým tým, ktorý bude usmerňovať náboje. A potom mne, to som povedal jednej druhej strane, keď sme sa o tomto rozprávali, to nie je moja poloha, preto ani na vašu otázku nemôžem ďalej odpovedať. Nemyslím si, že problémom slovenského hokeja je osoba Juraja Širokého, ako si ani nemyslím, že problémom slovenského hokeja je neprítomnosť Petra Šťastného, lebo on sa zadefinoval v nejakých rozhovoroch asi tak, že on je vlastne ten, ktorý robí úspech slovenského hokeja. Nie. Úspech slovenského hokeja robia hráči na ľade, tí, ktorí prichádzajú do reprezentácie reprezentovať tento národ, svoje rodiny, svojich kamarátov, svoj vzťah ku všetkému, čo sa tu deje a čo sa tu v budúcnosti má diať. Ináč Peter ich vedel celkom dosť presvedčiť, aby prišli na tie majstrovstvá vždycky. Čiže nejakú robotu tam urobil, ale vy ste povedali takú zaujímavú vec, že Petr Šťastný sa urazil na jedno nešťastné rozhodnutie, nesprávne rozhodnutie predsedu zväzu. To bolo aké rozhodnutie? To bolo rozhodnutie o tom, o ukončení jeho práce vo funkcii generálneho manažera po olympiáde v Torine, kde mala končiť podľa všetkého, teda mal končiť celý realizačný tím. Vzhľadom k tomu, že nebola pripravená pozícia trenera, tak pán Hosa dostal možnosť pokračovať. Petrovi tá možnosť nedala a bolo mu to ešte veľmi zlým spôsobom oznámené prostredstvom médií. Bolo to určite zlé, netaktické a určitým spôsobom urážlivé. A Peter na to teda aj príslušným spôsobom zareagoval. No, dáme si teraz pesničku a potom sa vás opýtam, že čo sa dá teraz ďalej robiť. Tak ešte pred tou pesničkou ja tuto na chvíľku oslovím Iza zo skupiny The Eels. Ahoj. Nazdar, jak ty teda vnímaš ten hokej a toto všetko? Ja ho nevnímam, pretože ja som absolútne od športu... Vôbec, ale že nevieš, vieš, napríklad, keď vieš, kto je, že Hosa? No áno, niečo by to hovorí. Šatan, tak to tie mena. Jasné. Pán Fields, si už niekedy počul si to meno, hej? Hej, jasné. Dobre, tak o hokeji sa baviť nebudeme... Vy ste kapela, ktorá nefunguje moc dlho. Koľko? Dva roky? Tri? Rok iba? Myslím, že rok. Rok. No. A hráte takú hudbu, ktorú na Slovensku málo sa to hráva. Aspoň ja neviem si rýchlo spomenúť na niekoho, kto by. Pokiaľ viem, tak nikto. Že? Nikto. No a ako by si tú hudbu charakterizoval? Tam sa dve slová vyskytujú často, keď sa hovorí o takéto hudbe, ako vy hráte. Jedna sa, anglické slovo, sa hovorí, že shoegaze, čiže pozeranie sa na vlastné topánky. Prezno. Druhé slovo sa že hovorí, že post-rock. Uh-huh. No, čo tie slova znamenajú? No, shoegaze a post-rock, podľa mňa, ak tieto dva žánre počuješ prvýkrát, tak sa ti to, myslím, že zlieva, ale potom pochopíš proste nejakú podstatný rozdiel medzi tými dvoma a to je častokrát v rytmike, v harmoniách, v čomkoľvek proste. Shoegazing je taký veselý, viac hlučný, skôr taký popový, taký noizový, noise pop proste a post-rock je väčšinou bez spevu, pokiaľ viem. A... No, tak Sigur Rós majú aj spev. A krásny. No, ale oni sú veľmi podľa mňa okrajovo post-rockoví. A post-rock zase, neviem, podľa mňa je to oveľa kľudnejšie a harmonicky sa to dá lepšie zaradiť. Vy zjavne máte radi také hlukové plochy a také ako farby. Hej, no nechcem rôzne hovoriť za druhých, ale ja určite. Ty určite. No a moja posledná otázka je ešte, súvisí presne s tebou, lebo však ty... Jednak ináč táto kapela je známa, je zvláštna aj tým, že tu fungujú dvaja ľudia, ktorí okrem toho, že hrajú, tak robia aj tak akože novinárov hudobných, alebo redaktorov. Filip Drábek, to je basgitarista, ktorý robí v Exit Music, píšeš, taký portál hudobný, a ty robíš v Radiu FM. Áno. No. Ale ty si zároveň ešte aj taký hudobný, jak sa to hovorí, producent, DJ, niečo také? No, povedzme. Také niečo, elektronický muzikant, umelec, a ja neviem, jak to nazvať presne. Ani ja neviem, ako to nazvať. Tam vystupuješ pod menom Izobután. Uh-huh. Tu vystupuje... Teda snažím sa to už nejako zahodiť za hlavu, lebo... A to už neexistuje? To je minulosť? Existuje to, ale... nechce sa mi, ja neviem už vôbec s tým pracovať. Čiže už nerobíš také veciach. Také akože ale sety? Ale hej, sem tam áno, ale to sú len hrania a pokiaľ ide o nejaké skladanie, tak už vôbec. Čiže odstúpil si od, to je jednoduchý, tak na väčšinu to robia ľudia naopak. Ty si odstúpil od tých mašiniek a zobral si do rúk gitaru. No áno, lebo mi väčšinou to príde... Väčšinou to býva naopak. Hej? Mne sa zdá. No v poslednej dobe asi áno, ale...
Nejak mi to není sympatické, ti poviem. No tak to je úžasné. To nám, staromilcom, to dobre znie, keď takto niečo hovoríš. Dobre, čiže The Eels, teraz nám zahráte ďalšiu skladbu. Má aj nejaký názov, alebo nie? Nie. Nemá názov? Žiadne. Na konci nemá nič, nemá názov. Album ste zatiaľ nevydali. Vydáte niekedy, myslíš? Alebo myslím, že áno. Teda, ak to a najbližšie budete hrať kde? Najbližšie je o pol hodinu tu a potom v Košiciach. Košiciach 6. mája. S takou dosť dobrou škótskou kapelou Sunny Day in Glasgow. Oni nie sú Škóti? Ja som si myslel, že sú... Oni sú Američania. Američania, no, Sunny Day in Glasgow. Tak výborne, dobre, tak smelo do toho. Nech žije shoegaze, aj post-rock, aj The Eels. Thank you.
Tak to bola druhá pesnička bez názvu od skupiny, ktorá názov má, volajú sa The Eels. Ako ste si všimli, naozaj sa pozerajú na tie svoje topánky, ale hrajú sugestívnu hudbu a ja teda odporúčam ísť na ten koncert v tých Košiciach napríklad, lebo je to silný zážitok. Pár otázok pre vás. Pán Fields, jedného diváka by zaujímalo, či existuje štatistika, ktorá sa týka počtu mladých, povedzme do 25 rokov, mladých hráčov zo Slovenska, ktorí pôsobia v najkvalitnejších ligách na svete. Existuje. Existuje presný prehľad. Máte taký odhad, že koľko ich je? Alebo zhruba? My to máme skôr tak po jednotlivých vekových kategóriách, alebo povedne po ročníkoch, hej? Ako je ich stále ešte výrazne viacej, ako by ich malo byť podľa nás. Lebo každý jeden, ktorý odtiaľ to odchádza, trošku oslabuje ten potenciál, oslabuje to konkurenčné prostredie. Ale tým nechcem povedať, že by sme boli proti tomu, alebo ja osobne, že by som bol proti tomu, aby tí najkvalitnejší išli niekde do tej najkvalitnejšej ligy, do toho najkvalitnejšej prostredia. Vôbec nie, lebo sa ukázalo, že je veľa hráčov ako Zdenochar a podobne, ktorí skutočne odišli v tom čase juniorskom a prešli tým svojim peklom, tam by sa dalo povedať, až do toho víťazného konca, čo je nádherné. Len bohužiaľ odchádza príliš veľa detí nepripravených. Rodičovská ambícia je neukojiteľná niekedy a taká nejaká sebakritičnosť toho človeka niekedy je, by som povedal, takým javom skôr zriedkavým. A potom sa dostávame do situácie, že nás strašne veľa detí, ktoré by mohli sa tu vyvíjať smerom do nejakej kvality, odjede niekde preč, prepadnú tam znechutení a vo veľa prípadoch aj odídu z toho hokeja. Mm-hmm. Alebo sa vrátia a vrátia sa už, tak by som povedal, bez toho nejakého toho spiritu, ktorý by ich ťahal vyššie. Tá otázka možno aj smerovala k tomu, že či existuje prehľad o tom, že o úbytku našich najlepších hráčov v mladom 20-25 veku v tých najlepších ligách. Že, či existuje taký trend, že ich je stále menej? Áno. Existuje. Výrazný trend? Existuje. Ten trend je, by som povedal, taký vyrovnaný, lebo tým, že sa vlastne otvorila KHL-ka, vzniklo nové prostredie, ktoré zobralo so sebou možno aj niečo, čo by sa v tom predchádzajúcom období nebolo presadilo na tej medzinárodnej úrovni. Čiže by som povedal, že nejaký výrazný rozdiel medzi, keď budeme kategórii 20 až 25, výrazný rozdiel v tomto nie je, ale v čom je výrazný rozdiel, je v tej najvyššej kvalite tých jednotlivcov, ktorých jednoducho máme málo. Čiže takých halákovcov, alebo takýchto chlapcov, ako je Sekera, ako je poprípade Ivan Baránka, ktorý sa ukazujú z tejto kategórie, nie je dostatok na to, aby sa oni potom v tom ďalšom vývoji stali skutočnými hviezdami. Jasné, jasné. Teraz na teba, Andrej, taká otázka, teda ja ju dám tebe, že či si nemyslíš, že by prestíži hokejového šampionátu prospelo, keby sa konal s dlhšou periódou, čiže nie každý rok, ale každé dva, ako by bol majstrovstvá sveta v atletike napríklad, alebo každé štyri, ako olympijské hry, respektíve futbalové majstrovstvá sveta. A zároveň s tým otázka, že prečo býva prestížny svetový pohár až s 8-ročnou periódou? Svetový pohár býva s nepravidelnou periódou. Alebo to je, že nepravidelná. Čo sa týka tej prvej otázky, môj osobný názor je, že určite áno. To znamená, prestíži hokejových majstrovstiev sveta by pomohlo, keby boli v inej ako ročnej perióde a podľa mňa by vôbec nebolo zlé, keby boli hoci aj v olympijskej štvoročnej perióde. Podobne ako aj fotbalové majstrovstvá sveta, pretože sezóna, v ktorej sú olympijské hry, majstrovstvá sveta, svetový pohár môže byť ešte aj. V niektorom prípade ešte svetový pohár. Je jednak pre tých hokejistov veľa a jednak z marketingového pohľadu to znižuje hodnotu toho podujatia ako takého. To znamená, že firmy, ktoré chcú investovať do svojej marketingovej komunikácie prostredníctvom hokeja, majú roztrieštené jednoducho záujmy. Čiže podľa mňa áno. Poviem k tomu, keď môžem, no, jednu vec. Nie je to bohužiaľ ekonomicky možné. Všetci o tom vieme, ktorí sme aj trošku v tých medzinárodných štruktúrach, že by to bolo lepšie. Jediný zdroj príjmov, ktoré má IHF a tie krajiny, ktoré z toho žijú, lebo je veľa krajín vo svete, ktoré nemá vlastné zdroje príjmov v tých nižších kategóriách. Jediným zdrojom príjmov sú majstrovstvá sveta a marketingová činnosť Infrontu počas tých majstrovstiev sveta. To znamená, že vlastne celá štruktúra IHF a celá štruktúra všetkých súťaží, ktoré sú na tých rôznych úrovniach, je závislá od tohto jediného zdroja príjmov.
Druhý zdroj príjmov, ktorý sa vyskytuje raz za 4 roky, je nejaký podiel z Medzinárodného olympijského výboru, ktorý dostáva Medzinárodná hokejová federácia. Všetko to je, by som povedal, závislé na peniazoch a jednoducho páni z IHF nevedia nájsť iný model získavania peňazí, ako je každoročne sa opakujúce majstrovstvo sveta. A ja mám sám obavu, že sa to pomaličky rúca samo do seba, pretože tá prevaha ekonomických záujmov klubov na úrovni aj európskych súťaží už je dnes tak veľká, že to začína veľmi vážne ohrozovať účasť hráčov na rôznych typoch medzinárodných turnajoch vrátane majstrovstiev sveta. Otázka na vás, pán Fields, ktorá môže zmeniť váš život, samozrejme, odpoveď na ňu teda. Nechceli by ste vymeniť na pozícii prezidenta Slovenského hokejového zväzu pána Širokého? My sme na túto tému aj s pánom Širokým už viackrát debatovali. Teda on bol za a vy proti? Musím povedať, že áno. Aj áno. Tak to ste mohli zobrať okamžite. Už aj toto bolo. Aj o tomto sme sa bavili. Faktom zostáva jedno, že aj táto bežne štvoročná perióda práce tohto výkonného výboru, ktorý bol zvolený na obdobie 5 rokov, miesto 4 rokov, je natiahnutá kvôli tým majstrovstvám sveta. Ja som to minule povedal v nejakej takej debate vnútri a nemám problém to povedať aj nás. Viete, na to, aby mohol človek vykonovať funkciu prezidenta, musí mať niekoľko dôvodov. A musí mať aj predpoklady preto, aby zvládol dve základné veci. Dostať peniaze zo štátu a dostať peniaze od sponzorov. To znamená z marketingu. Ani jeden z týchto predpokladov v mojej politickej polohe a v mojej ekonomickej polohe nesplňam. To znamená, že všetky ostatné moje nejaké chtiče alebo predsavzatie by boli zanedbateľné práve pre neschopnosť získať dostatočne finančných zdrojov z týchto dvoch dôvodov. Takže iba doplnok, že teraz čo sa týka reprezentácie, veď akože mená našich hviezd sú pre sponzorov dostatočné. Tam by ste sa až tak veľa nenarobili, podľa mňa, na získavanie peňazí, čo sa týka sponzorov na reprezentáciu. Vylúčené. Nepoznáte. Vlastne celý problém je v tom, že my vlastne nemáme čo ponúknuť, lebo my nemáme... Osa alebo Demitra, tak to každá firma zoberie. No, ale my nemáme na nich práva, lebo ich práva vlastnia kluby, ktorých sú zamestnancami. To je prvá vec. Druhá vec je, my nemáme ani jedno jediný centimetr štvorcový na našich dresoch, ani na výstroji počas majstrovstiev sveta. Všetko patrí Infrontu a Medzinárodnej hokejovej federácii. To znamená, že naši sponzori vlastne sa uspokoja s tým, že vidia sa počas televíznych prenosov z prípravných zápasov našej reprezentácie priebehu sezóny a pred majstrovstvami sveta. A je tam potom samozrejme prepojenie prepojenie nášho marketingu s marketingom pre prohokej, pre našu najvyššiu súťaž, kde sa teda vidia tí sponzori nejak častejšie, ale je to nedostačujúce na to, aby došli tie peniaze v nejakom väčšom meradle. A účasť hráčov na letných aktivitách typu minulé hokejové leto a podobne, ako tá je tak veľmi limitovaná z hľadiska tých pravidel, ktoré oni musia rešpektovať v zmysle ich zmluv v zámorí, že to nestojí ani za reč. Ale to je akože ešte naposledy, že vy chcete povedať, že vy keby ste boli šéfom hokeja, tak Orange a Slovnaft a neviem, kto by prestali dávať peniaze do hokeja? Nehovorím, že by prestali dávať do hokeja peniaze. Ja si myslím, že sú určité sponzorské vzťahy, ktoré sú založené vyslovene na tom, že ten vzťah je postavený na tom, že chcú byť partnermi hokeja, ale je veľmi veľa iných, lebo neviem, či viete, že zhruba ten rozpočet hokejového zväzu na to, aby pokryl potreby všetkých reprezentácií, útvarov talentovej mládeže a tak ďalej, je niekde medzi 140 a 150 miliónov korún, budem to v korunách hovoriť, lebo tak sme si to zvykli nejak tak tvoriť, hej. Z čoho zhruba tú jednu polovicu musíte nazbierať z toho prostredia. No a ani ten Orange, ani ten Slovnaft vám to nenaplní. To znamená, musíte mať iných ďalších a tí sú zrejme vlastne z toho prostredia, kde fungujú určité ekonomické väzby a páky na to, aby tie peniaze do toho hokeja prišli. No, veľmi nemáme z toho marketingu nejak veľmi čo ponúknuť. To je pravda. Ďalšia otázka, to je možno najviac mailov prišlo takých, ktorých bola varianta tejto otázky a to je tá, že či musí mať Slovensko trénera z Ameriky, keď tu je bol jeden dobrý tréner a je stále teda, ale už nie je tréner reprezentácie, vy konkrétne. A prípadne sú tu ďalší, menujú hráčov, ktorým už končí kariéra, ktorí by mohli sa stať trénermi a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Skúste mi povedať niektoré z tých mien, tých hráčov, ktorí už končia... Orsák, Pálfy, Bondra,
Oremus sú konkrétne v tomto maili menovaní, ja neviem. Zdeno Ciger, samozrejme. Ciger, ten tu nie je, ale ten samozrejme by mohol byť. Ale určite čo áno. To, akože nám, ktorí nesledujeme, Števo sleduje hokej viac než ja, ale ja reprezentujem úplných lajkov. Pre nás to, že úspešne skončili olympijské hry a pár dní potom sa vymení ten tréner toho úspešného mužstva, tak tomu som ja vôbec nerozumel. On sa nevymenil, ako ja som sa sám odhlásil, čiže celé to je totiž to inak. My sme hľadali vlastne toto riešenie práve s cieľom na Vancouver, aby sme našli človeka, ktorý v tom prostredí, kde hrá tá najvyššia kvalita naša slovenská a kde olympijské hry sa mali uskutočniť vo Vancouveri, aby bol v tom prostredí doma, aby vedel aj s tými hráčmi komunikovať na tej úrovni potrebnej preto, aby sa to stretlo všetko, lebo nech sa na mňa ako nehnevajú moji bývalí učitelia, nech nejakým spôsobom to niekto neberie inak. Neviem, odkiaľ mám vedieť ako trenér, ktorý pôsobil celý život na Slovensku a v Európe, ako fungujú reprezentácie na olympijských hrách poskladané z tých najlepších hráčov, lebo neviem, či si viete predstaviť pozíciu, do ktorej sa dostanete, keď idete koučovať zápas proti Rusku a tam vybehne Ovečkin, Malkin a podobne a vy ste za to zodpovední. Že sú to veci, ktoré v podstate sme vtedy nejak vnímali, že to by bolo dobre. Nepodarilo sa to vyriešiť a to bol jeden najvážnejší dôvod, prečo som povedal fajn, nie, nemáme riešenie, tak som pristúpil na to, že idem to robiť. A zostala tam tá myšlienka, že bolo by dobre hľadať človeka, ktorý by vedel nejakým spôsobom posunúť to niekde tým smerom, kam ten veľký hokej ide. A tá voľba padla na toho pána Henlona, ktorý mal jednak tú históriu svoju hrácku, trenerskú, spojenú s tým zámorským hokejom, má z Európy nejaké skúsenosti. Ja si myslím, že v momentálnej situácii to nie je zlé riešenie a verím tomu, že práve z týchto mien, ktoré ste teraz povedali, budú smerom do toho ďalšieho obdobia, do tých 4 rokov, vyberaní spolupracovníci, ktorí by spolu s ním mohli do tohoto medzinárodného rangu vstúpiť a začať tú prácu robiť tak, aby boli pripravení na toto urobiť čo najlepšie, lebo ja si myslím, že naozaj ten šport utiekol strašne ďaleko od toho, akým spôsobom sa vyvíja u nás ten medzinárodný, ten špičkový vo veľa oblastiach a my budeme mať čo robiť, aby sme to vedeli nejakým spôsobom dobiehať. Posledná vec nie je otázka, je to pomerne dlhý mail napísal jeden človek, ktorý sa podpísal, že aj svoje meno napísal a ako funkciu si dal, že hockey dad, respektíve hokejový tatko. A napísal, v tom maili je 6 bodov, ktorý hovorí, ako to on vníma, má dvoch chlapcov, 9 a 6 ročného, obaja hrajú hokej. Za prvé, nie je pravdou, že deti sú lenivšie. To ani náhodou, len potrebujú motiváciu. Za druhé, hokejové triedy. Nie je to len otázkou chcenia, ale to je do veľkej miery otázky úrovne výučby. Za tretie, ľad je problém. Nemôžem súhlasiť, že by haly nepomohli, veď potom by sa uvoľnil čas, normálny čas a nie o 6 ráno, ako je dnes obyčaj. Štvrtá vec, prevádzkové náklady. Ak to dokážu ufinancovať české obce ako Třemošná alebo Rosice, tak prečo nie Pezinok? Piaté, klišé o bohatých rodičoch, toto je jedna z najväčších klišé škodiacich hokeju. Teda on hovorí, že to nie je tak, že bohatí rodičia dávajú svojich synkov hrávať a tak. SZL, šiestý, posledný bod, SZLH, Slovenský zväz ľadového hokeja, nepomáha malým deťom, ale im hádže polená pod nohy. A potom rozvíja túto myšlienku v poslednom bode na jednom príklade konkrétnom, kde odohrali turnaj na veľkom risku so štvrtákmi, dostali tú pokutu od SZLH, lebo že to sa nemá a on tvrdí, že to je úplná hlúpa a tak ďalej. No. Taký zaujímavý postreh hokejového tatka. Však možno jedna reakcia? Veľmi jednoduché. Môžeme sa pod pobode ku všetkému vyjadrovať. To sú každý jeden z nich, však sme o tom diskutovali. Áno, hovoril som. Nie všetky veci, ako aj my nie vo všetkých veciach úplne súhlasíme so sebou. To je, myslím, že normálne. Poviem jedno, s tým posledným bodom by som sa s tým pánom rád stretol, aby som sa chcel spýtať, na základe čoho on si dovolí tvrdiť, že tak, ako to on vidí, je to správne. Veľmi by som sa rád na to spýtal. Pretože celý svet dnes ide iným smerom. Celý svet ide dneska smerom do malých hokejových fóriem u detí, ktoré sa pripravujú na vstup do hokeja. Pretože jednoducho športová príprava a predpríprava mládeže nie je nejaká činnosť zmenšených veľkých hokejistov.
tam má svoje vlastné pravidlá, tie sa musia prispôsobiť tomu, ako to dieťa vníma ten šport, akým spôsobom vlastne dokáže realizovať tie činnosti, ktoré bude v budúcnosti používať pri raste svojej výkonu. Čiže pokiaľ ten rodič chce vidieť tie deti sa naháňať hore-dole takýchto štumplov po veľkej ľadovej ploche a myslí si, že to niečomu prispieje, neprispieje. To je ako svet zistil a ide to iným smerom. Takže, že to v Třeboni, v Hornom, Dolnom a v Jeníkovciach majú tak. Oni už na to došli, že to je zlé, len v českom hokeji stratili nad tým kontrolu a naše slovenské dušičky utekajú na Moravu a do Čiech si zrealizovať svoje vlastné predstavy, lebo im to tam ešte dovolili. Ale nech si to idú pozrieť do Škandinávie a nech si to skúsia tam. Zrazu by zistili, že ani tam by nedostal nikto zo štátu, lebo keď raz štát prostredníctvom zväzu platí toho trénera a prispieva na tú ľadovú plochu, má právo rozhodovať o tom, aby sa tým deťom neškodilo. A ja som presvedčený, jasne, že my nechceme tým deťom škodiť. Zaujímavá vec je, za históriu týchto diskusí, ktoré máme, že na dve témy sa nám najťažšie zháňajú hostia. Tipnite si, že aké sú to dve. Teda, jedna je súdnictvo. To je strašné. To je zohnať ľudí na tému súdnictvo je strašné. Teda sudcov, ale aj ľudí, ktorí s tým nejako súvisia. Tipni si, ktorá je druhá. Mládež. Hokej. Hokej konkrétne? No. Však, áno, verím, však ja som sám 5-krát už odmietol sa súčasnosť. No. A viete prečo? Viete, čo hovoria väčšinou tí ľudia? A teraz hovorím o slávnych hokejistoch. Že, vieš čo, že akože keby som prišiel, že môžeme pokecať o tom, a však aj o tom veľa kecame, ale že na čo to ja budem hovoriť verejne? Počkaj, keď budú tie majstrovstvá sveta u nás, potom sa niečo skončí, myslí sa tým, že široký odíde, a potom prídem kedykoľvek chceš, dovtedy to nemá žiaden zmysel, naopak, iba si tým poškodím svoju východiskovú pozíciu a tak. A to nehovorím o jednom. To tiež niečo hovorí. Nehovorí? Tak ako všetko hovoriť, ako zoberte si, koľko ľudí je ochotných sa vyjadriť vo svojej profesii k témam, ktoré sú citlivé, ktoré sa dotýkajú určitých ľudí, ktorí sú niekde v nejakom, no, nejakom tom, tých pozíciách a podobne, pretože viete, no každé slovo, ktoré človek povie, akokoľvek dobrého poviem, mi to nepomôže. Ale akokoľvek zlého poviem, tak mi to môže veľmi poškodiť, ale ako vzhľadom k tomu, že si nemyslím, že hovorím veci, pretože by som chcel niečo poškodiť, ale niekomu poškodiť. Ja som prijal to pozvanie preto, lebo som si už niekoľkokrát pozrel vaše relácie a zistil som, že hľadajú sa určitým spôsobom rozpory v názoroch, hľadajú sa možno slova, ktorými treba kriticky zhodnotiť daný stav. Niekedy sa pokúšajú vaši hostia hľadať aj východiska, ja verím tomu, že aj k tomu sa dostaneme. Nevždycky to tak je, lebo totiž to tie východiska prinášajú so sebou pravdepodobne aj odhalenie tých ľudí, ktorí tie východiska nejakým spôsobom nechcú hľadať v tej situácii, v ktorej tá debata sa nachádza. No a to je teraz presne to, o čom nasledujúce minúty sa budeme baviť. Poviem takú provokačnú vec, aby som vás trocha naštartoval. Ja si myslím, že slovenskému hokeju nepomôžu ani systémové opatrenia, ani viac peňazí, ani viac hal, ale to, keď do jeho vedenia sa dostanú ľudia, ktorí budú vedieť strhnúť národ. Tak ako vedel Vlado Weiss strhnúť národ, čo sa týka futbalu, jeden človek dokázal to s reprezentáciou, strhol najprv hráčov, a potom strhol divákov, a potom strhol celý národ. Tak ja mám taký pocit, že musíme asi počkať na tie majstrovstvá sveta a na odchod dnešného vedenia. Myslím si, že keby sa napríklad do vedenia hokeja dostali tí hráči, ktorí majú absolútne renomé a absolútny rešpekt v národe, ako je Miro Šatán, Mišo Hanzuš a títo, keď skončia, že to bude prvý, ale nevyhnutný krok na zmenu slovenského hokeja. Protirečte mi. Nemám prečo protirečiť. Ja si myslím, že ja som prakticky aj tým, akým spôsobom som odišiel od národného mužstva teraz, asi naznačil, že my potrebujeme víziu, my potrebujeme zmenu spôsobu práce, my potrebujeme určitú skúsenosť, ktorú nemáme odkiaľ získať len z tohoto nášho prostredia, aby sme sa posunuli ďalej. To sa netýka pravdepodobne len trénerskej práce, že sa to týka viacerých oblastí. Každý z nás sa určitým spôsobom vystriela v tom období, kedy
pracuje na nejakej úrovni a na to, aby mohol niečo zmeniť, tiež sa potrebuje možno nadýchnuť niekde inde, možno v inom prostredí, možno v nejakej inej pozícii. V každom prípade už jeden taký moment tu je, ja som s Vladom Orságom rozprával a som ho požiadal, aby budúci rok fungoval v manažmente našich reprezentácií, čo mi prisľúbil, čo je veľmi dobre, lebo neviem, či viete, že mal pokus vytvoriť hráčsku asociáciu. Mm-hmm. Stroskotalo to už po niekoľkýkrát na tom istom, že vtedy, keď hráč nepotrebuje nejakým spôsobom ochranu, tak si myslí, že je to zbytočné. Potom, keď ju potrebuje, už je neskôr, lebo hráčská asociácia nie je. Čiže je to také ako dosť krátkozraké a myslím si, že tá hráčská asociácia má existovať a má fungovať ako partner Zväzu ľadového hokeja, pretože tí hráči sú najvýznamnejšou časťou toho celého, čo robíme. Ale to znamená, že ja budem strašne rád, keď títo chalani skutočne prídu, tak ako Peter Bondra prišiel a výrazne zase posunul spôsob našej práce ďalej, pretože je to skvelý, ako bol skvelý hokejista, je to skvelý človek a je fajn, keď môžeme fungovať plece pri pleci. Ráno ho idem zobrať na letisko, lebo utekáme za našou reprezentáciou do Skalice a do Prostejova. Čiže toto sú tie pozitívne veci a ja verím tomu, že títo chalani, ktorí prídu a oni sú ekonomicky zabezpečení, oni majú skúsenosť a oni majú jednu jedinú vôľu, aby to prostredie, v ktorom oni v minulosti vyrastali a ktoré sa menilo tým správnym smerom, a oni mohli byť toho súčasťou. To vidím na ich aktivitách v Banskej Bystrici, čo všetko už urobili preto, aby ten hokej, tí chalani z Trenčína, čo robia Gáboríkov zimný štadión, keď sa tam prídete pozrieť, to je radosť bytia, keď človek vojde do toho prostredia. Proste jednoducho tí ľudia ako rodina to robia tým najsprávnejším smerom a to je dobrý príklad toho, že tí chalani, keď prídu do tohto prostredia, budú vedieť tie veci robiť dobrým spôsobom. Andrej, je to riešenie, že táto úspešná generácia hráčov chytí slovenský hokej do vlastných rúk? Tie mená, ktoré majú dôveru verejnosti, určite zvýši kredit, priniesie zo sebou dôveru, čo môže pozitívne vplývať práve na tie sponzorské väzby. Tá cesta, alebo tie východiska nie sú jednoduché, nedajú sa pomenovať jednou vetou. Je to jednoducho dennodenná trpezlivá komunikácia na úrovni samosprávy. Presviečanie ľudí, ktorí rozhodujú o financiách na úrovni samosprávy, aby tie priority nasmerovali smerom k športu. Trpezlivá debata so štátom. Ja by som nevidel, určite to pomôže, ale nevidel by som ako vlastne nejaké samospásne riešenie v tom, že príde nejaký človek z XY a teraz odrazu sa všetko zmení. Jednoducho nezmení, je to dlhodobý proces a ide o to, aby sa nabral ten správny kurz. Dobre, tak jedna vec je ľudia s kreditom, čo Miroša tam, Mišo Andruža, títo ľudia majú. Čo ešte? Neprišla zvláštna jedna vec na tom, čo hovoril pán Fields, vlastne na tú otázku, že keď sme sa rozprávali o jeho potenciálnom prezidentovaní na zväze, povedal, že pán Široký má lepšie predpoklady na komunikovanie, povedzme, so štátom alebo na úrovni nejakých sponzorských väzieb z nejakých dôvodov. Zvláštne mi na tom prípada to, že predsa predávajú ten istý produkt. Ten produkt je rovnaký, má rovnakú marketingovú hodnotu. Marketingová hodnota je vyjadrená nejakými jednotkami, ako je počet pohľadov na tie reklamy, ktoré sú na adresoch, alebo dá sa presne kvantifikovať. A tie metódy zisťovania efektivity marketingovej komunikácie sú už v tejto chvíli veľmi presné. Čiže v zásade, ak by tá marketingová komunikácia zväzu fungovala na klasických štandardných obchodných trhových princípoch, by nemalo byť až tak dôležité. Že vlastne ktorá osoba konkrétne. A rovnako to platí aj so štátom. Ak by boli nastavené nejaké jasné kritéria financovania športu, by nemalo byť predsa až tak dôležité. Že či tam je pán Široký s nejakými väzbami, alebo nejaký iný pán s nejakými inými väzbami. Čiže možno tadiaľ to vedie tá cesta. Jednoducho zadefinovať a nadstaviť tie kritéria tak, aby boli transparentné. A podľa môjho názoru je tá snaha, naozaj vlastne existuje nejaký bodový systém prideľovania štátnych dotácií, ktorý zohľadňuje isté objektívne kritériá, ale dá sa v tom ešte veľmi veľa spraviť. Ešte druhá vec, ktorá mne vŕta hlavou, aj čo sa týka futbalu, aj čo sa týka hokeja. Vo futbale sa to už stáva minimálne teda témou diskusie. V hokeji, myslím, troška menej, ale už aj tam sa tie hlasy objavujú. Obnovenie federálnej ligy, teda obnovenie vo futbale Československej ligy futbalovej a v hokeji hokejovej. Pre nás, ktorí chodíme na tie štadióny, aj na tie zlé, no a my sme zase takí, by to bolo super.
Sú dve cesty, ktorými sa uberá myslenie ľudí okolo toho veľkého športu, či fotbalu, či hokeja na území bývalého Československa. Jedna cesta je zaradenie špičkových družstiev do nejakej celoeurópskej, paneurópskej súťaže alebo nejakej rozšírenej KHL-ky, o čo sa práve teraz pokúšajú Hradci Královom. Druhou cestou je vytvorenie nadnárodnej súťaže. Pokúšajú sa o podobné niečo v rámci takých nejakých prípravných turnajov letných v Škandinávii. Viete, profesionálny šport je zvyčajne o peniazoch a tie peniaze idú v profesionálnom športe len a len z oblasti marketingu. A keď sme predátali vlastne, čo by to asi znamenalo, koľko tých klubov, koľko tých mužstiev by sa mohlo zúčastniť, z Čiech, zo Slovenska, tam treba hľadať nejaký pomer, vychádzajú tam rôzne kombinácie, mne sa tak najviac páčilo 12-6, asi keď by som to mal tak povedať, nejak to reprezentuje históriu, nejak to reprezentuje vlastne aj takú tú našu možnosť, to je 18. Keď si zoberiete, že dneska priemer jedného českého mužstva, keď budem hovoriť zase v nejakých českých korunách, priemerne to na tom sa vieme dohodnúť, je to niekde okolo 100-110 miliónov korún ročne. Na Slovensku je ten priemer niekde okolo nejakých 60-70 slovenských, keď budeme hovoriť o týchto šiestich popredných. Čiže keď to spriemerujeme niekde, dostaneme sa vlastne do pozície 18 krát nejakých 100 slovenských, to je, myslím si, 100 miliónov slovenských. 1,8 miliardy. Taký marketingový koláč na Slovensku nie je, ktorý by ani v Čechách a na Slovensku dohromady pre hokej neexistuje. Čiže zrejme z dôvodu ekonomickej potreby nebudeme vedieť toto nejakým spôsobom rozbehnúť, aj keď už určité rokovania prebehli na túto tému, ale ja si myslím, že to je vecou toho vývoja ekonomického. Určite nie v čase tejto, nazvime to, krízy, aj keď nejak to niektorí nechcú tak nazvať. Dokonca niektorí politici povedali, že ani to nebudeme mať, tú krízu, tak možno, že ani nie. Čiže z toho dôvodu by som povedal, že asi toto nie je najhodnejšie obdobie na realizáciu. Možno pripraviť to treba nejak a treba nejakým spôsobom hľadať tie cesty k tomu, aby v prípade, keď sa objavia nejaké možnosti to financovať, sa to dalo zorganizovať. Andrej, tie prepočty, ktoré uvádza pán Filc, sú absolútne správne, ale ja si dovolím k ním jednu poznámku. Áno, rozpočet slovenských klubov sa pohybuje niekde od tých 60 do 80 miliónov korún a z toho prevažnú časť tvoria náklady na príjmy hráčov. Pritom tí hráči negenerujú takú kvalitu. Tá kvalita, tá komerčná hodnota tých hráčov je vyjadrená počtom divákov, ktorí prídu na ten štadión. A keď si zoberieme pomer príjmov zo vstupného, ktoré majú slovenské kluby, a pomer príjmov z toho ostatného marketingu, tak je tam diametrálne odlišný rozdiel napríklad oproti NHL. U nás ten pomer príjmov zo vstupného sa pohybuje niekde okolo tých 10%, možno ešte menej. Menej. A povedzme, v NHL je to viac ako 50%. A tým je napríklad dané aj to, že ten ľad je čistý, bez reklám, kdežto u nás nie je ten puk ani poriadne vidieť. Čiže vlastne to je jednoduchý záver. Tí hráči negenerujú takú kvalitu, aby poberali také peniaze, aké momentálne poberajú. To je jednoducho pravda. Ich príjmy by mali byť naviazané na nejakým spôsobom na skutočnosť, koľko reálne dokážu priniesť počas sezóny do hľadiska divákov. Čiže to je vlastne ten argument, ktorý by som chcel použiť, že tie prepočty sú správne z hľadiska toho rozpočtu, ale tie rozpočty sú nadsadené. A jednoducho podľa môjho názoru príde k tomu, a verím, že kríza bude očistným spôsobom pôsobiť, ako v mnohých smeroch pôsobí, aby sa príjmy hráčov zreálnili, aby naozaj tie príjmy hráčov záviseli od toho, koľko ľudí zaujmú a prídu tí ľudia a zaplatia si ten lístok a odídu spokojní a prídu opäť. A momentálne som si niecelkom istý, či si hráči uvedomujú tieto konsekvencie a či sa jednoducho správajú tak, ako sa správajú hráči napríklad v NHL, ktorí sú priamo závislí od toho, koľko divákov tam príde. Čiže podľa môjho názoru ten vývoj bude smerovať k tomu, že tie príjmy hráčov budú klesať, pretože tak je to správne. Ale čo sa týka tej Československej ligy? A podľa môjho názoru tým sa uľahčia tie podmienky vzniku. A samozrejme, že vznikla by nejaká nadnárodná konkurencia. Bolo by to dobre z tohto pohľadu. Podľa môjho názoru ten trend k tomu bude smerovať a budú pokusy. Či to bude Československá liga alebo nejaké iné regionálne združenie, je podľa mňa otázka, ale ja si myslím, že tá ekonomická nevyhnutnosť K tomu povedie práve preto, lebo bude ponúkať väčšiu koncentráciu kvalitných stretnutí. Je otázka, že do akej miery a kedy sa nejakým spôsobom ten trh s hráčmi
vyrovná s tým, o čom ty teraz hovoríš v rámci Európy. Lebo zatiaľ ešte stále je situácia taká, že NHL berie z Európy tú najvyššiu kvalitu. KHL-ka má predstavu o svojej expanzii do kvality. To znamená, že ešte stále v KHL-ke na rozdiel od NHL je pomerne veľká skupina hráčov, ktorá tam nosí vodu, keď to mám tak povedať, z pohľadu tej kvality tých najlepších. A sú tí hráči výrazne preplácaní, čo v podstate sa potom odráža vo všetkých európskych štruktúrach. Pokiaľ bude KHL-ka mať také zdroje financovanie, aké má, tak sa asi tento moment neudeje, o ktorom ty hovoríš. To znamená, že keď hovoríme my v nejakom horizonte 3-4 rokov, tak asi nebudeme vedieť nejakým spôsobom, alebo neupraví sa nejakým spôsobom tá príjmová zložka hráčov a asi tie rozpočty budú musieť reprezentovať tie čísla, o ktorých teraz hovoríme, zhruba. Tak asi takto nejak vidím. Ešte nemôžem minúť taký osobný rozmer. Keď ste boli trénerom, ináč taký zaujímavý vec, že ste trénovali reprezentáciu a získali ste striebro, zlato, bronz a ešte na olympiáde 4. miesto. To sú také životné veci, nie? Že to nie každý tréner získa. Čo to s vami urobilo? Každého mení všetko, aj úspech, aj neúspech človeka mení, či chceme, alebo nechceme si to pripustiť. Ja som sa snažil tie veci nejakým spôsobom brať ako súčasť života. Samozrejme, to poteší, človeku to dá trošku nejaký, by som povedal, takú ľahkosť bytia. Nemyslím teraz v ekonomickej polohe, ale v polohe takej, že... Čiže ste si niečo dokázali, také niečo? Že trošku človek verí tomu, že keď niečo nejak robí, že to má zmysel, že to prináša zo sebou nejaké naplnenie, také osobné ambície a naplnenie aj toho vlastne, viete, keď ja som vyrastal ako pedagóg, učiteľ, tréner mládeže, mňa ani nenapadlo, že budem robiť nejaký vrcholový hokej a už vôbec ne na reprezentačnej úrovni, vtedy, keď som sa v Nitre etabloval do tej trénerskej polohy, potom som v tej učiteľskej polohe mal na starosti lajdákov, študentov rôznych dobrých a som hrdý na to, že už väčšina z nich niekde sa tak etabluje v tej svojej profesie, tej svojej profesii. Potom človek aj ľahšie príde do tej polohy toho prednášateľa, pretože mal som takú traumu, keď som prednášal bez toho, že by som mal nejaké výsledky za sebou, že čítam z knihy, niekto, kto múdre niečo napísal, čo niečo prežil. Čiže ono to všetko to uľahčuje. Ale samozrejme aj zavezuje. A zavezuje to tým, a to je to, čo na Slovensku je trošku zložité. A to zrejme, každá malá krajina to má tak rovnako, čo som sa rozprával s kolegami. Viete, najhoršie Slovensko vníma po nejakom úspechu ďalší neúspech. Proste jednoducho zaviažate sa, že jednoducho takto má byť a už ste to zase pokazili. Čiže vlastne nevidíme sa v tej realite. Nechceme si prisúdiť nejaké to reálne postavenie, ktoré môžeme hovoriť, že je našim postavením, pretože jednoducho, keď poviem dnes, že z hľadiska podmienok, počtu hráčov, kvality našej práce a všetkého, čo sa deje, patríme dneska zhruba na to 8-9 miesto vo svete, tak to je asi taká objektívna skutočnosť, ktorú každý, kto v tom hokeji žije a podobne, bude so mnou súhlasiť. Fanúšik to ale tak nevidí. Fanúšik proste jednoducho 8-9 miesto považuje za neúspech. Lebo pre mňa úspech je to, čo je lepšie od toho priemeru a preto sa musíme o to pokúšať. Ale my nesmieme pripustiť nejakú tragédiu z toho, že sa nám to nevydarí, lebo jednoducho vzniknú okolnosti a to je to, čo vo veľa prípadoch si neuvedomíme, že nie len my sme súčasťou výsledku, aj ten súper je súčasť výsledku. A my sme závisli od toho, koľko razy, čo ten super dokáže urobiť v tom danom čase lepšie ako my, aby nás v tom zápase porazil. To je to pekné na tom športe, že tam sa to nedá nejakým spôsobom vopred celé naderigovať. A to som chcel len povedať, ste sa ma pýtali, bol som súčasťou úspechov, bol som aj súčasťou neúspechov. A myslím si, že tie neúspechy ma držali a zdržali pri tej zemi, že myslím si, že až tak celkom som z toho nezblbol. Teraz ste povedali takú smutnú vec, že patríme na 8-9 miesto. Teraz idú majstrovstvá sveta v Nemecku, kde veľmi málo tých najlepších hráčov príde, aspoň sa to tak zdá. A potom o rok sú tie majstrovstvá u nás, v Bratislave a Košiciach. No. Ak to takto je, že patríme na 8-9 miesto a pri nejakom enormnom šťastí alebo nasadení alebo tak máme aj na nejaké semifinále, tak potom vzniká taká otázka, že a na čo robíme tie majstrovstvá sveta u nás? Na čo tie obrovské peniaze do toho, keď sme to zachytili v tej fáze ústupu z pozícií?
Majstrovstvá sveta nemajú stať peniaze, majstrovstvá sveta majú vynášať peniaze. A to prvoplánovo a aj v ďalšom vývoji, hej. Pretože jednoducho dávajú tomu hokeju trošku iné postavenie spoločenské, alebo tomu športu, ktorý robí. A my sme hokejový národ, my sme hokejová krajina, čiže si myslím, že majstrovstvá sveta patria na Slovensko. A predpokladám, že jednak priniesú do pokladnice hokeja nejakú korunu naviac na obdobie možno 2-3 rokov. A zároveň by mali trošku zrejme pozdvihnúť záujem nielen verejnosti, ale aj sponzorov aj všetkých o ten šport, čo je vidieť na tom, naša marketingová dcérska spoločnosť už dneska vlastne robí na tom, aby prepojila dnešné aktivity hokejové s majstrovstvami sveta a podobne, či sú tie projekty nejakým spôsobom nastavené na to, aby tie príjmové záležitosti bežali trošku lepšie. Čiže v tomto vidím len jediný moment, to je, že lebo štát stáva štadión. Tak to, ak si to ste mysleli na to, že nás to stojí peniaze, tak štát sa tak rozhodol, tak to je ako v tomto momente taký jeho problém. No ale tak myslím, že nebude to hanba, že budeme mať doma majstrovstvo a skončíme 9. Nemusíme skončiť 9. Ja si myslím, viete, doma býva málo kedy kto prorokom. Faktom je jedno, že tá skupina hráčov, ktorá reprezentuje tú absolútnu špičku, je stále menšia. Vy ste hovorili o tom, že Petrovi sa darilo ako výrazne viacej dotiahnuť hráčov aj z NHL. Má vtedy 36, dneska ich je 13, 14. Čiže je to dosť veľký rozdiel prísť tými hráčmi sem dnes za týchto okolností. Ale ja si myslím, že zase tá periodicita využitia týchto hráčov vo všetkých krajinách je rovnaká. Keď si zoberiete teraz to portfólio hráčske, ktoré sa zúčastnilo zo Škandinávie, z Čiech a podobne na olympijských hrách, koľko z tých hráčov príde skutočne aj na majstrovstvá sveta? Nie len z tej absolútnej špičky, ale aj z tej druhej garnitúry. Je to tak isto veľa, alebo tak isto málo, ako je to aj u nás. Lenže my máme tých hráčov tak málo v porovnaní s tými inými krajinami, že u nás to je okamžite vidieť a hneď je to predmetom kritiky médií. Ale zase boli také časy, že všetci, čo mohli, prišli. Boli také časy. Všetci, čo mohli, prišli. Áno, stalo sa to dvakrát. A už nie sú tie časy. Stalo sa to v Göteborgu, sa to stalo. A to vieme prečo. To bol ten olympijský výbuch a ten jed, ktorý vznikol vo všetkých nás a všetci sa tam zaprisahali, že dojdu. A potom v zlate, to bola vôľa všetkých tých, ktorí sa tam nedostali do toho zlatého tímu, prísť a v tých Helsinkách využiť situáciu, boli veľmi tesne od toho, aby získali druhé zlato. To boli tie dva roky, kedy to vyšlo na 100%. A ja si vôbec nemyslím, že to bola situácia, ktorá súvisela s Petrom, s Jožom, s Mišom alebo s kýmkoľvek. Tam išlo o slovenský hokej a o tú snahu tých hráčov byť súčasťou tej reprezentácie. Andrej, ak je to tak, že sme 8-9 na svete? A na ako dlho to typuješ? Alebo takto, že môže to ísť ešte hlbšie? Určite to môže ísť ešte hlbšie. Jednoducho netreba zabúdať stále na tie objektívne faktory, ktoré rámcujú celé to postavenie Slovenska. Čo sa týka počtu detí, teda členskej základne, kde existuje jasne štatisticky dokázané, že skoľka tých detí je možné vypestovať pri vhodnej metodike hráča svetovej úrovne. Jednoducho, keď ich máme už v tejto chvíli výrazne menej ako Švajčiarsko a máme výrazne menej HAL, síce máme tradíciu, tak prečo máme dôvod domnievať sa, že o 5-6 rokov ho budeme pravidelne porážať? Môžeme poraziť v jednom zápase alebo pri istej konštelácii, ale jednoducho ten odhad, to 8-9 miesto, podľa môjho názoru je reálny. Ale to nič nemení na fakte, že sme v tejto chvíli v podstate jediná krajina z tej širšej svetovej špičky, kde majstrovstvá sveta ešte stále neboli. A ak je pravda to, že to priniesie peniaze do hokejovej pokladnice, to posúdiť neviem, ale ak to teda tak je, čo pravdepodobne je, tak naozaj sa dá súhlasiť s tým, že to renomé hokeja a ten potenciálny záujem sponzorov to oslabiť nemôže, len posilniť. Môžem sa spýtať, čo si myslíte, ktoré dva zápasy za to obdobie posledné, čo som bol trénerom, boli najzložitejšie z hľadiska coachingu, z hľadiska postavenia trénera na tej striedačke? Na olympiáde? Za tie majstrovstvá sveta a olympijské hry. S Norskom. Dobre, druhý ste trafili. A ten prvý si nepamätám. S Maďarskom. S Maďarskom, no. Tam sme skoro. A ja sa vás teraz pýtam, lebo u nás samozrejme to by bola národná potupa, bo sme si boli vedomí, ja už som mal pripravené vlastne papiere na trvalé vycestovanie odtiaľto v prípade neúspechu. Ten celý moment totiž to spočíva v tom, my skutočne si neuvedomujeme, že ten svet beží dopredu. U nás si neuvedomujeme,
že to Maďarsko, ktoré považujeme za úplného outsidera, robí ďaleko viacej ako štát, ako spoločnosť pre mládež, pre šport. Koľko tam vyrastlo hál, koľko tam pracuje trénerov, ktorí sú dobre zaplatení, ktorí z iných krajín prídu. Čo robia Nóri, čo robia Dáni? Dáni majú 2,5-krát viacej peňazí zo štátu na svoje centra športovej prípravy, ako majú systém. Rozhodli sa, že hokej je jeden z nosných športov, ktorý uprednostňujú na školách. Škandinávsky model športovej prípravy nekončí tým, že dieťa vyjde z 8. z 9. triedy športovej hokejovej triedy. Ale tam sú stredné školy, ktoré sú jednoznačne zamerané na to, aby zosúladili prípravu detí na svoju budúcu profesiu so športovou prípravou v tých objemoch, v ktorých to je nevyhnutné preto, aby prichádzalo k progresu. Čo my máme napríklad tu, a nevieme to vyriešiť, a to my nevyriešime v hokeji. My máme dnes ďaleko viacej tréningových hodín a možností v kategórii mladších žiakov, ako máme v kategórii juniorov. My to nevieme zmeniť, pretože jednoducho tak je to dané tým, akým spôsobom u nás neexistuje prepojenie strednej školy so športovou prípravou a máme dneska deti, ktoré jednoducho, pretože sa chcú športovo niekde ďalej vyvíjať, nechodia vôbec do školy na úrovni strednej školy. A to je jedna absolútna katastrofa. No, tak to, čo ste teraz práve povedali, je absolútna katastrofa, lebo to znamená, že nie že 8. 9. miesto, ale že keď sa nič nezmení, tak 12. miesto, 15. miesto, hej? Sú krajiny, ktoré boli v minulosti na úplnom vrchole z hokejovej Európy a sveta, ako Anglicko, ako Rakúsko, a padli z toho, pretože jednoducho tá spoločnosť nereagovala na to a nezaradili ten šport do toho svojho systému života. No a to je tá posledná vec. Možno aj posledná otázka. Mne nejde do hlavy jedna vec, že všetci tí hráči, tí svetoví hráči naši, od toho Petra Šťastného vtedy až po dnes Gáboríka a týchto Hanzušov a Šatanov, Haláka teraz najnovšie a všetkých, Hosu, Višňovského, že mne sa to tak zdá, že ja keď sa s nimi tak rozprávam, mne sa zdá, že z nich niečo vyrástlo. Teraz nemyslím hokejovo, aj hokejovo, ale že to je strašne naakumulovaná skúsenosť nejaká, ako sa veci robia, čo je to kvalita, čo sú to vzťahy, ako to má fungovať, čo je profesionalita a tak. Že strašne naakumulovaná vec. Je to v nich, v tých ľuďoch. Teraz oni skončia s tým hokejom, prídu sem, niektorí, a my to nevyužijeme. Skoro sa mi až zdá, že sa to nedá, že to sa nejako presadí. Že to, ja neverím, že to, tá naakumulovaná kvalita zanikne. A tá není ani v Dánsku, ani v Maďarsku, ani nikde. To je tu. V nich, v tých ľuďoch. To sa dá nevyužiť. Prečo si myslíte, že vychádzate z jedného príkladu Petra Šťastného a beriete to ako, že to je štandardný postup ľudí v hokeji, že odmietame alebo chceme odmietať všetkých, ktorí prichádzajú? Ja si nemyslím, že to je tak. Ja práve hovorím, že... Ani to tak nemôže byť, pretože jednoducho tí chalani sú súčasťou toho celého. My na tieto témy rovnako diskutujeme. Najkrajšia debata bola minule so Žigom Pálfim, lebo sa ho pýtam, Žigo, pomaličky budeš rozmýšľať nad tým, skončíš, už som tak zvažoval, kde asi čo. By som ho nejakým spôsobom tak natiahol na niečo a hovorí. No keď skončím, prvú vec, čo spravím, prídem na zväz a všetkých vás odtiaľ vyhodím. Ináč, ne zle. Je to v podstate... Ináč, o Žigovi všetci hovorí, že je taký jednoduchý, ale on má úplne dobré nápady. Jeho spôsob... A ja som povedal, Žigo, ja ti ukážem tú kanceláriu, kde sedím, môžeš to aj zo stoličkou hneď vyraziť von. A celý ten moment je v tom, že ja si myslím, že naozaj je potrebné, aby tí chalani, ktorí prichádzajú s tým, že chcú sa do toho zakomponovať, do toho prostredia, aby dostali ten priestor. Ja som presvedčený, že tak, ako ho dostal ten Peter, šťastný s nešťastným koncom, ako ho dostal teraz Peter Bondra, a verím tomu, že so šťastným koncom a že to bude mať aj dobré nasmerovanie ďalej, že budú ďalší prichádzať, ktorí sa budú postupne zakomponovať. Ale čo je treba povedať? Žiadna federácia žiadneho veľkého športu na svete nemá vo svojom centre a vo svojich funkcionároch len a len tých bývalých športovcov. No, ja sú tam ľudia z rovných profesí, pretože tam je potrebný aj ten finančný manažment, sú tam potrebné aj tie iné záležitosti, ktoré s tým súvisia. To znamená, že ja by som chcel vyzvať týmto pádom nielen tých, ktorí budú prichádzať, ale aj tých, ktorí sú tu a ktorí fungujú v tých štruktúrach toho športu, aby sa aktivizovali, aby prichádzali s nápadmi, myšlienkami, nielen s kritickými pohľadmi, ale s podporou niečoho, čo ide, lebo viete, boli aj dobré projekty a sú dobré projekty, treba z projekt 20, ktorý nám dneska vlastne hokejový svet dosť závidí a snažia sa niečo pohľadať. Chvála Bohu,
naše kluby to pochopili v tom samotnom zárodku, že ako dobrý moment dneska už vidia, ako to pozitívne vlastne vplýva na vývoj tých hráčov, ktorí cez to prešli a oni sa vracajú potom do tých klubov. Dneska rozmýšľame o tom, ako niečo podobné zakomponovať do 18-ky, lebo svet ide tou centralizovanou prípravou tých najlepších a to sú veci, za ktoré stoja peniaze, potrebujete mať na to pripravených ľudí, to budú robiť. Čiže myšlienky aj projekty určitým spôsobom vznikajú. Je potrebné, aby sme si vedeli nájsť spolupráci s tými, ktorí majú čo do toho povedať, aj cestu, ako to realizovať. Andrej, ty si myslíš, že sme my takí hlúpi na Slovensku, že ten obrovský potenciál naakumulovaný v ľuďoch vieme premrhať? Tak ono je otázka, či automaticky sa dá dať znamienko rovná sa medzi tým potenciálom v zmysle tej fantastickej hráčskej a ľudskej kvality a tou dennodennou mravenčou prácou na úrovni samosprávy, práce s deťmi. To nie je úplne to isté. Tam je to skôr otázka imidžu, keď si zoberieme tie bývalé osobnosti na ľade, ako Peťo Šťastný alebo Peťo Bondra, tak oni naozaj splnili tú funkciu, že komunikovali s tými top hráčmi a s tými ľuďmi, ktorých poznali. Úplne otázne je, že ako by fungovali na úrovni, keď mali komunikovať so samosprávou a zhaňať nejaké peniaze. Čím nechcem povedať, že by ich príchod pre Pána Boha nepomohol, určite áno, len jednoducho nevidel by som v tom akúsi automatickú spásu. Ale čo si myslím, že čo by pomohlo, tak to sú tieto veci konkrétne. Poprvé, ani nie automaticky hovoriť o navýšení počtu peňazí do športu, lebo to je vždy veľmi haklivá vec, lebo je to vždy na úkor niečoho iného, ale snažiť sa, aby tie peniaze sa dostali k tým, ktorí ich potrebujú a ktorí sú ich pravými adresátmi, a to sú tie športujúce deti. Ešte predtým by som povedal vetu, že teraz treba odlišovať ten vrcholový šport. Pod vrcholovým športom rozumiem tú činnosť, ktorú vykonávam preto, aby som za to dostal peniaze. Som profesionál ako ktorýkoľvek iný, ako advokát, ako lekár, ako kominár. Skrátka robím šport preto, aby som zarábal. Tam štát nemá jednoducho do toho, čo vstupovať, odmysliať si reprezentáciu. A potom je ten masový šport. Čo sa týka toho masového športu. Takisto ako sú normatívy v škole na žiaka, kedy štát do školy dáva sumu na konkrétneho žiaka na základe nejakých kritérií, tak si viem predstaviť, že by vznikol nejaký takýto športový normatív na dieťa, ktoré by tú sumu, ktorú by dostalo vo forme nejakej poukážky alebo niečoho, tak to funguje v niektorých severských krajinách, prinieslo do toho oddielu športového a jedno akého, na základe nejakých certifikácií, aby samozrejme spĺňal nejaké kritériá, čo sa týka pravidelnosti a tak ďalej. A tým pádom tie peniaze by sa cez to dieťa dostali priamo do toho klubu, oddielu, ktoré tú športovú starostlivosť poskytuje. Tým by sa dosiahla istá konkurencia, lebo ten klub by bol priamo závislý na tom, koľko detí tam príde, aby sa dosiahlo to, že tie peniaze nepôjdu do aparátov, ale pôjdu tým, čo športujú. Ja viem, že ono to vyznie ľahko a jednoducho, je tam množstvo implementačných problémov, ale hovorím to ako myšlienku, ako trend. Po druhé, čo sa týka top týmu, a to už je úroveň vrcholového športu. To znamená, v top týme sú športovci, ktorí sú profesionáli a ktorí sa športom živia. Podľa môjho názoru je v top týme príliš veľa priorit. Ja si myslím, že štát ako Slovensko by mal podporovať v rámci top týmu výrazne menej športov a povedzme aj väčšími sumami. A malo by to byť tie športy, ktoré majú celospoločenský dosah, byť fotbal, hokej, možno nejaké ďalšie, aby som teda nekrivdil. A plus tie individuálne športy, kde máme dlhodobú tradíciu a jednoducho veľkú šancu na medaile, ako napríklad vodný slalom, kanoistika a podobne. A potom ešte sa dá hovoriť o jednom opatrení, ktoré si zabudol, ale to nevadí. Ktoré som zabudol a ktoré mi príde na obzáhľu. Dobre. Posledná otázka. Ja by som dožičil budúcim trénerom reprezentácie, aby zažili to, čo ste zažili vy, tie úspechy. A dožičil by som to aj divákom, ako som ja a Ďuro a ďalší, lebo je to taká silná vec. Ináč, neviem, či viete, ale keď sme sa stali majstrami sveta, tak to nie je, že v hokejovom hnutí a v krčmách a tak, ale to nie je, že slovenskí spisovatelia a takíto všelijakí intelektuáli, ktorí majú taký vzťah k hokeju, tak hovorili, že ja, tak toto sme my ako Slovensko potrebovali, ten majstrovský titul, lebo že my potrebujeme proste sebavedomie, ako mladý štát a tieto reči. Ten fotbal a hokej, že to je vážnejšia vec ako len taká zábava. A ja by som to fakt dožičil ešte ďalším generáciám, že aby to nebolo tak, že 12., 13. Dánsko a tak.
Na záver. Tu istú otázku, čo na začiatok, že fakt sú tie úspechy už za nami? Povedzme to tak, že jedna časť tých úspechov je za nami a tie, ktoré majú prísť, o tie sa budeme musieť nejakým spôsobom obiť, pousilovať. Hľadať tie cesty tak, ako aj dnešná debata k tomu možno prispieje. Ja verím tomu, že okrem tých, čo budú kritizovať, čo všetko sme pospomínali, tam budú hľadať niektorí ľudia aj niečo pozitívne. Pozitívne v tom slova zmysle, že o veciach, ktoré nás bolia, asi je treba trochu hovoriť a hľadať takouto formou cestu k tomu, ako, s kým, za čo, kedy to robiť tak, aby sme to robili čo najlepšie. Ja to vidím asi v tom. A jednu vec, ktorú som chcel povedať, že my by sme sa mali skutočne vedieť tešiť z toho, keď nám veci idú. Vtedy, keď nejdú, mali by sme rozmýšľať nad tým, prečo nám nejdú tie veci. A hlavne vedieť využiť tú pozitívnu náladu vtedy, keď je na to, aby sme sa posunuli trošku ďalej a nehľadali hneď nejakým spôsobom tie veci, ktoré to celé zabrzdia a hľadali zdôvodnenia, prečo to nejde. Aby sme využili mudrých ľudí, ktorých vo svete máme a máme ich veľa na to, aby sme sa posunuli za nimi trošku ďalej do toho sveta, lebo si myslím, že máme čo doháňať v tejto oblasti. A aby sme samozrejme využívali aj všetkých tých mudrých, ktoré máme doma, ktorí chcú pracovať a možno niekedy z dôvodov rôznych iných sa do toho jednoducho nechcú alebo nevedia zapojiť. Andrej, sú úspechy za nami? Z krátkodobého pohľadu sú, lebo končí vlastne jedna éra, jedna generácia, ale ja by som to vnímal ako niečo, čo skrátka život a šport prináša bežne. Niečo sa končí a niečo nové sa začína. Čiže určite generácia tých hráčov, ktorí nám robili posledných 10 rokov radosť, viac menej v tom vrcholovom hokeji rok po roku končí. A v tejto chvíli ich niekým nahradiť. Čiže vlastne krátkodobo tam naozaj istý problém je, isté vákuum. Má to dôvody, o ktorých sme hovorili, ale vlastne to vnímam ako istú prirodzenú sinusoidu, ktorá sa deje bežne. Deje sa aj vo futbale, kedy sme vlastne dlho lavírovali a teraz sa ukazuje, že sa zišla istá skupina hráčov, ktorá by nejaký čas, nejaký počet rokov opäť obmedzený, povedzme, mohla nám robiť radosť. Nič menej hokej a kolektívne športy sú krásne v tom, že vždy je to o sile toho kolektívu a môže sa stať, a častokrát sa aj stalo v histórii, že na prvý pohľad podceňovaný tým jednoducho chytil slinu v tom turnaji, išiel od zápasu k zápasu a priniesol radosť, o ktorej by nikto nepovedal pred šampionátom, že môže. Čiže vlastne to je práve na tom hokeji pekné, že typický príklad je Kanada. Koľkokrát hrá bez veľkých mien a jednoducho ten tímový duch tam zafunguje. Čiže ja by som to vlastne nevidel tak fatalisticky. Áno, odchádza nám skupina perfektných hráčov, v tejto chvíli nemáme kým nahradiť, jednoducho je to tak. Nepersonifikoval by som vinu do nejakej konkrétnej osoby. Jednoducho myslím si, že je to podmienené s tým prirodzeným vývojom, ktorý ani pán Fields, ani mnoho ďalších ľudí nemohli ovplyvniť, alebo mohli ovplyvniť len veľmi, veľmi, veľmi sprostredkovane. Ale zároveň by som to vnímal v kontexte prirodzeného vývoja. Jednoducho taký je život. Juro. Ja mám tri správy. Dobrú, zlú a dobrú. Dobrá je tá, že na Slovensku pomaly prestáva pršať. Teda to som nebol sa vám pozrieť, ale hydrometeorologický ústav to hovorí. Zlá je tá, že sopka v ľadovci Eyjafjalla Jökull, tak sa volá ten ľadovec, tak tá stále chrlí tú lávu a aj ten popol a bude to robiť podľa islandského meteorológa Thorsteina Jonssona najmenej 48 hodín v nezmenenej intenzite, čo znamená, že sa nebude lietať. A hovorí, že dokonca to môže zasiahnuť celú severnú hemisféru. Uvidíme. Tretia správa dobrá je, že za koľko? Za slabú polhodinku sa začnú tri zápasy play-off Stanleyho pohára v Kanade a v Amerike. A v tých troch zápasoch bude hrať 6 slovenských hráčov. Som si to tak... Myslím, že som nezabudol na žiadného z nich. Čo je dobrá správa ináč. Takže nie je to všetko také zlé. Nemôžu všetci vyhrať. Nemôžu všetci vyhrať, to je isté. Minimálne v dvoch z tých troch zápasov určite bude aj vo víťaznom týme Slovák. Ja mám iba jednu výzvu a jedno poďakovanie. Tá výzva je provokatívna. Pán Široký, už to nechajte iným. To poďakovanie je neprovokatívne. Jednak, že ste prišli, obidvaja. Ďakujem vám veľmi pekne. A jednak zase komu čest, tomu čest, tak to, čo ste dokázali na reprezentačnej lavičke, není len tak čosi.
Tak v mene všetkých hokejových fanúšikov, ale aj v svojom vám za to ďakujem, pán Filc. Ďakujem pekne. No a na záver krásny hluk v podaní kapely The Eels, ktorá je skutočne podľa mňa jedna z takých veľkých nenápadných objavov slovenskej, zaujímavej slovenskej pop music. Takže The Eels a dobrú noc.